Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal pri počúvaní 30. relácie Rádia Viva. Kefanu, vítam tu po mojej lavici docent, ahoj, docent. Ahoj, čaute, dneska po maďarsky všetci? Dneska po maďarsky, ale to vám prezradíme, že prečo, to vám prezradíme o kročku, že prečo. Samozrejme, ideme si trošku zaspomínať na minulú reláciu 29. Mali sme tu dvoch hudobníkov, klaviristov, mali sme tu Luboša Šramka a Mariana Čurka, obidvaja fantastickí ľudia a srandisti. Nám už nič nedostáva, len spomínať, zapamätaj si. Áno, tak Marian nám povedal, že ako chcel nafodiť svoju manželku na, jak sa volá tá stránka? OnlyFans. OnlyFans. A nakoniec sa on fotil sám. Áno, pretože ona z toho učiteľského platu, bohovie ako, nemôže vyžiť, keď už majú 4 deti a... Luboš nám hovoril a tri domy. A Luboš nám hovoril o svojich projektoch, ktorý teraz robí so známymi muzikantmi, ako je Mirgová a tak ďalej a tak ďalej. To si už celkom ani nepamätám. Bez deda. A bez mami v každom prípade. Dámy a páni, máme aj otázočku na dnešnú reláciu. Letné dobrodružstvo. Či ste zažili nejaké počas leta, počas prázdnin, počas dovolenky? Ak áno, napíšte nám na facebookovú stránku Rádia Viva, alebo nám napíšte na WhatsAppové číslo 0917 259 820. Zas tu máme fantastické veci od ja by nášho som dal, áno, generálneho sponzora Erotic City. Máme tu vibrátory, lubrikačné gely a dostal som informáciu, že na budúci týždeň informáciu dojdú... Informáciu alebo krabičku. Informáciu, že na budúci týždeň nám dojdú nejaké novinky, takže máte sa na čo tešiť. Ako amatérky SK? Nie, pre teba špeciálne takú nafukovaciu som objednal. Konečne budem sa mať s kým rozprávať. A ja víkendu som si objednal takú silikónovú, lebo tá vyzerá ako skutočná, takže... Ja ti gratulujem. Perfektne. No ale poďme už na našich hostí, lebo oni tu už netrpezlivo čakajú, takže prvým hostom dnešného večera je Tomáš Botlo. Ahoj Tomáš. Čaute všetci, zdravím vás. Zdravím všetkých poslucháčov Rádio Viva. Počkaj, ja tam naťukám aj ten potlesk. Chlapci, pozdravujem docenta, inžiniera, sú oproti mne a ďakujem vám, chlapci, že ste za mňa mysleli a že som tu dneska s vami. Teším sa na vás. My sa tešíme, že si prijal naše pozvanie. Hey, sme zohratá dvojka, vidím. Tešíme sa, že si došiel. Musíme na teba prezradiť, že si spevák, hudobník, skladateľ, pôvodom klavirista, v súčasnosti aj gitarista. Hovorí sa to o mne. Počúvaj, prečo mám napísané na internete na tvoje meno, že herec a že panelák 2008. Je tam niečo s tým? Ja som tam raz bol, jak sa volal? Tak predsa. Som bol jeho bratranec, som tam zahral niečo, no. Tak som tam učinkoval. Kaliho? No. Bratranca? No, neviem, ten čávo, čo víš, sa hral na cigáne. Takže ty si tam zahral takého romáka. Jasné, že som jeho bratranec. Jednoznačne. Takže máš aj skúsenosti, čo sa týka herectva, ale hlavne ty si hudobník, skladateľ, fantastický... Milovník. Pán inžinier, ja vám zo srdca ďakujem, veľmi si to vážim. Ja som s tebou zažil jeden koncert, kde som mal tú čest teba zvučiť a ešte vynikajúceho huslistu z Maďarska, Laliho Sarkozyho, a ten koncert sa musel predĺžiť o koľko, o 2 hodiny? Asi, áno, brácho. A tedy sme sa v podstate dohodli, že za to, že si tam musel byť s nami, že dojdem do relácie. Áno, som tu, brácho. Takže to bol barter. Barter. Áno, no, tak začal sa koncert o 18. Mal končiť o 22. A boli sme tam, myslím, do pol jednej. Tam bol aký dealer? A tak Tomáš má fantastický fanku. Fantastický má. Dobre. Tomáš, poďme na to, kde si sa narodil, odkiaľ pochádzaš, kde si vyrastal? Narodil som sa v podstate v Bratislave, som Petr Žalčan, ale akože rodičia, akože moja celá rodina pochádza zo Zlatých Klasov. Tak to je blízko. To je blízko. A v podstate neskôr, keď som mal 4 roky, som sa presťahoval do krásnej dedinky Hubice. A poznám, smerom počkaj, dole. Počkaj, tam není ten Kolárov, ten domček? Jasne, Borisov. Áno. Borisov. A tam sa predávajú nejaké také obklady tehlové, nie? Na domy niečo. To už asi ne, brácho. Už ne, už to skrachlo. Vola, kedy tam bola babka, dobrá dílerka, ale teraz už... Tak preto. Ja som myslel, preto tie, tam boli tie silné afterparty. Ale ne, ale však sú tam zlatí ľudia. Ja som vďačný, lebo v podstate som sa tam naučil. V podstate som sa naučil po maďarsky. Čo ano? Mne veľmi pomohlo. Ja to si nevedel predtým. Ne, lebo však som v Bratislave, brácho, však tej dobe, keď ale, si kedy si šiel na... Ale po rómsky si vedel, nie? Áno, od narodenia. Áno, takže to je tvoja materinština.
Takže v podstate, jazyk? Jak som sa presťahoval do tých Ubíc, keď som išiel po ulici a keď si už nepovedal, že dobrý deň, že čo okolo, už si bol zlý chlapec, lebo vieš, obyvateľia, že 500 ľudí, chápeš? Áno, tak malá dedinka. Ne 500 dedinka. Bytov, ale 500 ľudí. Áno, 500 ľudí, 200 domov, 500 ľudí a každý vedel, že kto si. Inžinier teraz býva v komunite o 15 ľuďoch. Nie, tak, taká to istá komunita, 500 osade? Ľudí. Áno, ako, no, takej. Osade FKTR, Čierny les Maďarsku. Dobre, tak. Dobre. Fantastická osada. Pozdravujem FKTR. No, tam si vyrastal do koľka tých rokov? Bráško, však doteraz tam máme rodičovský takže dom. Takže tam ste aj zostali. Nie som už tam a teraz bývam Ivanke pri Dunaj. Aha, takže takto, ty putuješ. Cestovateľ celkom. Hej. Ale chcem sa tam vrátiť s Božou pomocou, keď mi pomôže, že by som tam chcel nejaký barák poriešiť. Tak ti doprajeme veľa koncertov, aby si mohol postaviť fantastický a veľký barák. Pamätáš si také detské lásky zo škôlky, alebo zo školy základnej, takú prvú, takú platonickú? Jasné. Ale počkaj, aký... A meno si nepustíš, ale či to bolo v škôlke, alebo na základnej škole, bo veľa ľudí ja si to nepamätá. Myslím, ja som, keď som bol, ako chodil do škôlky, už teraz, vidíš, teraz si mi dal deja vu, brácho. Teraz som si to spomenul a vraciaš ma do minulosti, čo som rád, som bol zalúbený do učiteľky. A ja, fantastická učiteľka. Strašne krásna učiteľka tam bola, veľmi pekná. Ale už neviem, ak sa menovala. Ale ako vyzerala, to nám povedz. Veľmi nebezpečné. To som aj ja bol zalúbený do učiteľky v škôlke. Viem, že mala dlhé, krásne, čierne vlasy. Havranie. A vždy sa mi páčilo, keď otváral tie okna. Ty si už nepamätáš komunizmus. Boli také vytáčavé, tak sa vytláčali tie okna dopredu. A vždy, keď sa zohla, tak tá pláštenka, čo mala tu, tá biela sa tak vyšmykla hore a to sme zbožňovali chalani. To bolo nemocnejci. Pláško, ty ideš na 60-ku už? Alebo áno, teraz áno, si to tak povedal, jak nejaký starý Manuš. Manuš som dlho nepočul. Vladimír, ty si Manuš. Maďarský Manuš. Tak vieš čo, mám už pol storočia za sebou, takže... Však, ale koľko máš rokov? 55. Koľko si to... A som si robil srandu, ty máš vážne? On zakladal ten Čierny les, či je, kde to býva teraz. Tak tá dedinka má 750 rokov. Ja 55. To mi hovorí aj ostatní. Konzervujem sa v alkohole, vieš, to záleží od toho, koľko pieš. Okay. Wow. Samozrejme, taká prvá láska, s ktorou si sa aj boskával. Má si nejakú osvetu doma vlastne? Alebo hovorili ste o sexe doma s rodičmi, alebo bolo to tabu? Bráško, uč však Bráško, ja som 16 mal dceru už. Ja tu čítam, že hej. 16 som mal dceru, ja som mal ako 16-ročný život, jak 30-ročný. To fakt? Ty si tak rýchlo dostal? Stalo sa, počúvaj, vždy to, ja som to raz hovoril aj v iných médiách, keď som bol v jednej talentovanej show. A aj že... toto teraz talentové vidím. Show? A počkaj, ty si bol talentovaný. Nie, počúvaj, jedna sa ma pýtala aj na moderátorka, že prečo sa to stalo, tak som mi povedal, že viete, v tom období som vyzeral veľmi dobre a bol som zásilnený. Je zneužila. Žena ťa zneužila. A nemá si rýchlo pri sebe ochranu. Ne, brácho, lebo prvá žena bola staršia, tak asi som si robil srandu. Samozrejme nie, však je to v rámci srandy, tak, hej. Ale... O koľko? O rok len. Ale počkaj, bráško, ale keď som mal 16, som vyzeral na 30. Ale vyzeráš teraz, že v podstate sa to pretočilo. Teraz, ty mladneš. Lebo som bol trošku taký pribratejší, dosť. Aha. Však určite si ma pamätáte. Z tej talentovej súťaže. No, ktorá to bola? Superstar. No, vidíš. Môžeme. Československom a talent. Tam som začal. Prepáč, áno, Československom. Áno, tak ja som sa pomýlil zo Superstar. A šikovný. Takže v podstate to ma tak odštartovalo a vidíte sami, že mi stačilo 5 minút a vytvoril som si tú fanúšikovskú základňu, za ktorých som vďačný. Tak akože máš ju fakt akože top. A snažím sa vždy robiť niečo odlišné. Ne, mimo mainstreamu, vieš, možno ne to, čo robia akože... Všetci? Hlavne v podstate o živote spievam. To, čo sa eventuálne deje. Spievaš aj po slovensky, aj po romsky? Áno. Aj. Ja sa ešte chcem vrátiť do tej minulosti. Keď si mal tú 16-tik, tú dceru, tú ženu si zobral za manželku, že? Mm-hmm. To bola prvá žena. Prvá? Mm-hmm. Počkaj, máš už druhú? Jasné. Tak na treťu, pozor, opatrne sa pýtaj tu na. Jasné, ale prečo sa to skončilo, ak to není tajomstvo, alebo prestali ste si rozumieť? Brácho, však teraz, to je taká otázka. Jasné. Boli sme mladí a proste všetko sa deje pre niečo. Ale máme sa dobré ďalej, vzťahy. Jasné. Ale máme dobré vzťahy, ona je šťastná, ja som šťastný, moja dcera je šťastná, som jej 24 hodín v dispozícii a tak to malo byť. Vieš, na čo narážam? Ja sa chcem len tak akože opýtať, že ak by si mal takú lepšiu osvetu, že by sa, dajme tomu, viacej by si o tom vedel, myslíš, že by sa to nestalo? Váško, to je blbosť, lebo...
Nehaj tak. Ono sa to malo stať, vidíš? Jasné. Prepač, bože, dúfam, že to nezhoríme. Veríš na ten osud. Vylial som priatelia vodu na celú elektroniku. Hej, tá otázka ťa zaskočila. Ne, malo sa to stať. To je teraz, keď akože chceš naznačiť, že teraz, či som nevedel. Nie, proste to sa to tak malo stať. Jasné. Takže sexuálne si aktuálne žil od tých 14, dajme tomu. Dajme 15. Od 15. Ako som sa potopil. Nevadí, v každom prípade. Dáme si teraz jednu pesničku, čo si si ty zaželal od Georgea Bensona. Je to tvoj taký idol, alebo čerpáš z neho a máš ho aj vytetovaného na ruke, takže jednoznačne. Bráško, vo všetkom, aj v speve, aj hlavne na tú hru, na tú gitaru a taký, jak je on, sa rodí raz za život. Takže dámy a páni, poďme na tú pesničku, o chvíľočku sme späť. Hosťom dnešného večera, prvým hosťom je Tomáš Botlo. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan, 30. vydanie na rádiu Viva. Áno, dnešným hosťom je Tomáš Botlo, hudobník, klavirista, v súčasnosti aj gitarista, hudobný skladateľ. Si aj polorapper. Zdravím všetkých ľudí, toto neviem. Nerepuješ? Repujem nejakých skladbách. No tak vidíš. Ale tak nemôžem si povedať, že som rapper. Vieš, tak jak polovodič, tak si aj polorapper. Dajme tomu, vieš, sú aj takí, aj takí. Nemôžem to o sebe povedať, že som repel, bracho. Vieš niečo zarepovať len tak z rukava? Počkaj, bolo to obdobie plné bolesti, plné strachu. Počkaj, neviem ďalej. To je taký freestyle. Zhadujem zlo, ktoré ma dusilo. Bolo to tak zlé, dosť ma to naučilo. Stojím tu vyrovnaný so životom aj s vami. Vy ste tí, kvôli komu zahojili sa mi rany. Wow, my ti ďakujeme. Jeden perfektný chalan toto. Hej. Chcem sa ťa opýtať, hovorili sme o tých tetovačkách. Máš Georgea Bensona na ľavej ruke, na ľavom ramene v podstate, ale máš aj iné tetovačky. Prvá moja kérka bola huslový kľúč a do toho moje iniciály. Plakal som tedy jak malý chlapec, keď to išlo úplne dole. Aha. Chcel som volať aj požiarníkov, aj policiu. Ale zvládol si to. No a potom, čo ťa zaujíma? A čo tam ešte máš? Inžinier. Vidíš tam ešte na pravej strane, to je Panna Mária? Panna Mária a Ježiš Kristus. A plánuješ ešte niečo? Volkswagen na chrbát. Potom tu máme ešte mikrofón. Áno. A keď budete poslúchať, tak si vytetujem niekedy vás. Kefán bude za perfektné. Za pol milióna eur by som si ťa vytetoval. Ale v zatvorke Radio Viva, ale musím. No však dal by som. Dobre. Rozprávame sa o peniazoch. Dajme tomu, že by prišla nejaká nádherná žena za tebou. No. A povedala by, že ťa žerie a chce s tebou sex a ešte by bola ochotná zaplatiť s tebou ďalšie. Zaplatiť 100 000 eur. Išiel by si do toho, alebo by si sa bál, že doma ťa manželka zabije? Teraz by som bol falešný, ale asi... Nebuď. Neviem, mám byť falešný. Nebuď. To je hypotetický. Vlastne takéto témy na mňa dávate. Mohol by si tak z rukava tiež niečo. Nie, 200 000 eur. Mohol by si niekto postaviť dom. A vyzerala by jak Raspuša? Vyzerala by fantasticky. Aká žena sa ti páči? Veľká modelka alebo niečo, neviem. Moja mamka sa mi páči. Hermiona druhá. Chlapci, ale toto sú vážne veci, dúfam, že to nepočúva. My ťa len skúšame, veď predsa. Dajme tomu 300 000 eur, hneď by si si mohol postaviť hubiciak najväčší dom. Hneď ťa stopnem. Hneď po Kolárovi by si mal najväčší kaštiel. Bavíme sa teraz o peniazoch, teraz trošku vážnosti, ja som zase nenechám zapredať, vieš. No to som chcel počuť. Nie som zapredaný. Teraz robíme si srandu, je to... My si nerobíme, lebo s nami robota není, vieš, my sa zapredáme za pár korún zase. Podľa mňa ne. Ale ver tomu. Takže neexistuje toľko peňazí, za čo by si išiel s nejakou cudzou ženou. Takže to znamená, že si verný. Si áno. Jednoznačne. Lebo snad si nemyslíš, že my vyžijeme z tohto rádia. My chodíme pravidelne na víkendy niekam do zahraničia. Ako sa ti vyvíjala tá hudobná tvorba? Kedy si začal hrať na klavíri? Hovoril si, že si vyštudoval klavír? Ako takto, keď akože chceš moju históriu. Áno, históriu. Začalo hudobnú. To tak, že došiel k nám tedy bývať otcov bratranec, ktorí stavali a otec, dosť veľký barák máme, tak otec im dal v podstate pivnicu, dali sa dokopy, tak ich prichylil. A on, akože, oni pochádzajú z... bol to obyčajný, akože, murár, ktorý chodil, akože, šikovný majster, ale vedel hrať. Tak mi ukázal nejaké prvé rómske melódie na klavíri a odtedy to nejak začalo, A vy ste mali doma klavír, alebo to bol jeho klavír? V podstate nie. V podstate to bolo tak, že vtedy na základnú školu chodili z hudobnej školy, že chodiť skúšať deti, tak si museli z tábulu ísť zaspievať, zarecitovať.
asi vy ste to... Áno, vtedy som mutoval, neznášal som talenty, to. Že či, vieš, aby mali akože ukázať... Do súbora, keď chceli niečo. No. A v podstate moja sestra sa prihlásila na keyboard, to znamená, sme mali taký keyboard. A vtedy to nejak, neviem, Vacho, doteraz si to neviem. Casio. Vaško... Mal som aj, videl a som môže ako, byť to bolo už potom, už keď som bol pokročilý. Ale ty si začal zákají, no. Roland bol prvý, Bráško, Roland. Bráško, to by bol veľký luxus, ale som mal vážne taký detský klad. Aha, taký. Ten bielý hračkársky. No. Bráško, doteraz by som chcel, a minule som si ináč aj surfoval, že chcel by som si ho že vyčekovať, že čo to bolo. Neviem na to dojsť, ale tak on mi ukázal nejaké melódie a potom som sa už učil sám, samouk, potom to už takže išlo. Takže ty to máš v krvi tým pádom. Mali ste nejakých hudobníkov, predkov alebo niečo také? Bráško, toto sa vždy pýta mami. Uh-huh. A čo povedala mama? Neví. Ja mám otázku, počúvaj ma. Poštár hudobník. Vieš, no ty? Áno, však Bráško, ja mám vyštudovaný konzervatórium, bol na klavíri. A ten tvoj, čo ťa naučil, striko. Ten strýko, on vedel noty? Alebo vedel zahrať všetko? Všetko vedel, samouk, že vedel zahrať všetko. Ale noty ne. Nechcem na ňo klamať, lebo on už nežije, nech mu je zem ľahká. Mm-hmm. Volal sa, že Baltazar Radič, prezývaný Bódy. Pozdravujeme. Takže nech je zem ľahká. Nech mu je zem ľahká, do nebička pozdravujeme, prasne. Takže on bol taký rodený talent a ty si už bol študovaný talent. Ale moja mama raz napríklad spievala. A viete, kto ju doprevázal? Kto? Ďalší zosnulý, že Jaro Filip. Neblázni. Vážne, to keby tak povedala, ale to bola tínedžerka. Takže máte to v krvi. Súťaži. Máte to v krvi. Ale nebol nikto taký, že veľký, že teraz na mnou, mm-hmm, nado mnou stáli s slákom, že ty čo robíš, vyžadal mi poruky, mm-hmm, alebo tak. Ne, nemal som to také ľahké. Nebolo to nútené. Lebo v podstate, vieš, otec robil karate, čak doteraz černý pás. To fakt? No, my takže sme skôr taká rodina, športová. Že športová, vieš, bratia, futbal a tak, teraz robia umenie, akože starožitnosti a tak. Obchodujú, hej? Alebo vyrábajú. Lebo robia umenie, to tak znelo, že, áno, že vyberajú voľaké domy. Ne, že starožitnosti, že vykupujem starý nábytok, ktorý soličky obrazí. Ja aj to chodia s tou dodávkou? Nechodia už, aha, ale tak sú. Len to bol v takom slenge, vieš, že robia, vieš. Ja, že robia, aha. Ty naráža stále, pán inžinier. Čo sa tu deje dneska? Ježiši, čo sa tu deje? More. Veď si hovorí, že môžeme srandovať. Môžeme, dobre. A vy narážaš na to, že vieš... Nie. Už som skončil, prepáč. Ospravedlím sa ti. Nejaký akta, tak. Kde som to skončil, chlapci? Pán docent. Skončil si. Že tvoja rodina je skôr do športu. A že mama bola na súťaži. Mama a doprevázal Jaro Filip. Áno. To som tedy odpadol. To som ešte ani nikde možno nespomenul. Ste prvá relácia, kde som ďakujeme to spomenul. Ďakujeme ti pekne, vážime si to. Sme radi, že sme to z teba vyťahli. A on bol ako v porote, alebo... Nie, na klavíri. Zavoláme jej, že ja doprovázal. Jak to vlastne bol, že jak sa dostala do tej súťaže išla súťaž, a on tam spívala. Bol ako doprovod. Áno, doprovod, on tam hrával. A to, však mamina má 60, teraz bude mať septembri 65 rokov. Takže to o chvíľočku, tak je môže zablahoželať dopredu. Nepočúva, nemá signál. Ja nevadí, zo záznamu si to vypočuje. Koľko vás je súrodencov? 4 sme, ja som najmladší. A ty si len hudobník, alebo aj ostatní? Ostatní sú, ne. Nie, oni sú ešte sestra, do športu. Oni robia to umenie. Hej. Nepredstav si to umenie. On má svoje filmy. Bratko, lebo myslím, je to došlo, že ty si si myslel, že akože moji bratia natáčajú porno. Nehýbaj sa. Tak si mi došiel. Aj to je umenie. Však, ale... Tak vieš, akože Slovensko je porno veľmoc. Kopec herečiek máme perfektných. Jakých? Povedz jednu. Povedz jednu teraz, chválne. Gabriela, Silvia. Ale jaké? Konkretizuj. Blažená. Ty si fotil jednu, nie? Ja neviem, povedz kvôli mi. Kvôli ktorej ti zablokovali Instagram. Neháš to tak do autu. Paty Michová. Dobre, veď, ale konkrétne teraz je niečo na Slovensku? Ona nežije na Slovensku. Ale ja si robím srandu, že od nás kopec herečiek robí toto remeslo v zahraničí. My o tom Braška, ale to je robota. Ja to neodcudzujem. Ani ja. Je to fakt tvrdá robota. Ja poznám väčšinou Maďarky zase, ale... No povedz jednu meno Maďarky. Povedz jednu Maďarku. Okrem ale ty už... Šiofok. Vidím, že ty ideš furt len tie prsaté a chudé, no. Mená nepotrebuješ. Aký máš názor na porno? Vidíš, keď už takto hovoríme. Tak ráno s tým stávam, zaspávam. Ale... Takže máš nejaké časopisy vzadu. Jasné. Nie, veď to není hamba, to je normálka. V dnešnom svete... Vážko, neodsudzujem to. Áno, ale... Je mi to len tak, vieš, takto. Poviem ti pravdu, teraz nechcem, teraz dúfam, že... Nepočúvam. Dúfam, že nás neurazíš. Nechcem vás uraziť, lebo vy si vidím, že ste úplný fanúšikovia toho. Ale... Áno. Áno, jednoznačne. Niekedy ma to tak, vieš, keď to vidím, že jak to mám vysvetliť. Zarazí, že
Že tie ženy sa musia, sú odkázané na to, aby to robili. A tým pádom, počkaj, väčšina to chce dobrovoľne, je to dobrovoľná okay, ale voľba. Niektoré sú na to boli odkázané, že boli na ulici, pozor. Áno, to máš tým pravdu. Tým pádom sú, vieš, človek má z toho vojmo pocity. Hej, to je pravda. Ale vždy mohla s tým skončiť, v podstate. Ale vieš, urobíš 2-3 filmiky a už nájdeš si frajera, Vážko, alebo môžeš ísť do Teska robiť nákazu. Stala sa teraz taká vec, nebudem to menovať, je to taká naša známa. O to nebudem rozprávať. Ale môžeš len to. Tomáš, pozri sa. Čo si povieme my medzi šiestimi medzi očami, zostane to medzi stenami. Nami. Áno. No, že napríklad jedna známa z Čech, nebudem menovať, áno, ale už je teraz slávna, že bola speváčka. Čiže sa vydala na tú cestu, čo ja som bol zarazený. Teraz je tehotná. Oťaž štartovala. Oťaž, ako od to bolo odrazový mostík. Nebudeme menovať, lebo ano, mám s ňou ako dobrý stav. Ako, to, že to robí, dobre, ale bola na to odkázaná, vieš. Poviem ti takto. Madonna začala s pornom. Sylvester Stallone začal s pornom, takže... Ale však pohode, ale vieš, ano? Toto bola taká chulostivá, keď som počul ten príbeh, mu to bolo, že doplaču. Hey? Že maminka sa na nich vykašľala a v podstate zostala so sestrou a tak dostala takú ponuku. Tak, tak ju využila a doteraz ju to mrzí. A už odtedy... A tak. Počkaj, nehaj ho dovoriť, ja som odtedy, zvedavý, že odtedy, jak to skončí. Odtedy cesta naspäť není, no, akože mi to len tak ľúto. To sa vymezať nedá. A ona vlastne musela živiť aj sestru a starať takže sa o ňu, lebo... Takže musela tak chápeme. Ako sa volá? Ako... Nebudeme rozprávať. Dobre. Ne, vážne. Poďme na jednu pesničku, samozrejme, nechceme tu menovať, ale hlavne... Chceme. Že život píše aj takéto príbehy. Je to normálne. To som len chcel naznačiť, že akože... Sú dve strany z toho. Vieš? Áno, minca má dve strany. Áno. Takže my poďme na jednu pesničku, o chvíľočku sme späť. Dámy a páni, počúvate Kefan, 30. vydanie na vlnách Rádia Viva. Našim hostom je Tomáš Botlo, hudobník a tak ďalej, nebudem to opakovať. Pekný večer všetkým ešte raz. V každom prípade, keď sme už spomínali u Belasich, v piatok nás tam stretnete, pretože budeme pozerať zápas Slovensko-Portugalsko. Nezabudnite, u Belasich fantastické pivo, nádherné baby obsluhujú. A keď čapujú? Ty vieš. Neviem. Ty vieš, ty piješ furt tie pivečka. Vieš, ja pijem gin tonic. Takže... Ale v každom prípade, keď už sme spomínali toho nášho generálneho partnera Erotic City, čo by ti povedala manželka, ak by si sa dostavil domov a zo srandy by si jej doniesol darček, ja neviem, vibrátor alebo lubrikačný gel. Brala by to zo srandy, ale by ťa zabila priamo. Ja neviem. Toto si teraz si ma dal do takého kútu, že to neviem. To som na tým nikde neozmyšľal, že ahoj, čau, mám tu... A ze splece hadica. Vieš, na čo som chcel premostiť? Či si romantik, alebo nie? Dík tento. Nie, lebo pesničky máš parádne, napríklad Paroler, čo som ti spomínal, to je perfektná pesnička od toho herca Alain Delon. Aha, áno. Dalida. Áno. Spevačka Dalida. Áno. Perfektná pesnička. Parole. Áno, perfektne si to prepracoval, je to super a tvoja žena má nejakú obľúbenú tvoju pesničku? Nenávidím. Nepočúvate to doma, hej, to je pesničky. A čak, ale brácho, teraz predstav si, že ona je pri zrode, keď píšem texty a... Aha, ona to už pozná na spameň. Ale počkajte, ten priebeh, keď ste robili nejaký projekt, áno, a ty spravíš niečo, ideš do štúdia, počúvaš to, robíš na tým. Hej. Čak ja nenávidím svoje skladby niekedy už, keď idem točiť klip, že wow, že som z toho, lebo chceš vyťahnuť to maximum, počúvaš. Ty perfekcionalista. Presne si to myslel. To som chcel od teba počuť. Takže, a romantik si? Trošku. Občas prídeš domov s kyticou. Prezývajú ma italský žrebec, takže neviem. Ano, tak skúsi z toho niečo počkaj, zobrať. No tak asi si rýchly ako Ferrari, nie? ako vás vyzerá romantický večer? Ako čo? Čo je to večer? Že... Ty si taký nočný vták, že v noci robíš? No však zakričím, že hej, poď sem, dostane kopačku na psa. Úplne romantické. Presne máš pesničku, že Ožranská featuring Tomáš Boto od Momo. To si ani nepamätám. To tu mi píšu. Že máš pesničku takú do Ožranskú. Piješ občas? Áno. Piješ alebo nepiješ? Bráško, ešte nie som pravý muzika, neviem piť, ako príležitosne si... Ale takže neholduješ alkohol. Drogy si skúšal niekedy? Nie. Nie. Okrem Marišky? Marišky. Dajme tomu. A aký si mal z toho pocit? Super. No a používaš to ďalej? Ne, brácho. Nás to nebaví. Dikto to. V každom prípade len, vieš, toto je taká osveta trošku aj pre mladých, čo je dobre, čo je zle, takže alkohol, drogy sú zle, to sme samozrejme, že to je zle, brácho. Koľko ľudí, a ešte hádam. Koľko, povedz. Koľko ľudí to zničilo? Áno, veľmi veľa hudobníkov. Takže... Napríklad, však neviem, či s tebou som sa o tom bavil. Áno, že áno. Som zachraňoval jedného... Nie, to blízka. Si mi ešte nehovoril, povedz, koho si zachraňoval. To nemôže menovať, ale som z toho smutný.
A podľahol, vieš, hazardu a drogám. Vidíš, takže aj ešte aj hazard si pridaj vágy, Mirko. Áno. Mhm. Hazard si skúšal niekedy? Ako čo myslíš, šporku si podať? Nie, šporku, ruletu. Samozrejme, že Báško, kto to neskúšal? No, hral ale si čaru nič, v škole. Nič, mhm. Nič mi to nehovorí. Ne, ani mne ináč, to si Báško, môžem podať ruky. Keby som teraz, mám tomu takú averziu, že keby mi dal niekto 50 tisíc eur, nejdem hrať do kasína. Víš prečo? Lebo strašne veľa mojich, za to mákaš. Počkaj, nehaj ho. Veľa mojich blízkych to zničilo, nenávidím to. To páliš, to je najväčšie zlo, čo môže byť. Aha. Drogy a automaty. Áno. No, raz som to bol som akože normálne si ma zavolali ako vystupovať do Košic. Išiel som, došlo tam 500-600 ľudí teraz kvôli mne, že si ma chceli vypočuť. A do kasína myslíš, tak? No išiel som máme hrať koncert, som tam došiel zahrať. Do kasína, hej. Teraz som vám poviem príhodu. Tak došlo tam 500-600 ľudí, všetci potom, jak som odišiel a fotili sa, chodili, behali k automatom a videl som, že to je akože zlé. Vieš, čo sa mi stalo na druhý deň? Nie. Rozbilo sa mi auto. Cez deň mi prevrtila takto slnka. To bolo znamenie. Karma. Že už ne. Že nemáš chodiť do kasína. Akože promovať to, ale to vôbec to neuznávam. A to je správny postoj, takže už si vyberáš do teraz som akože úplne otvorený a úprimný, že čo som zažil. A prečo si už ne? Aj keby si mi vážne, že by som nemal čo žrať, brácho. Nejdeš do kasína robiť promo? Môj Boh mi to nedovolí. Aby tí ľudia, aby si ich nenavádzal na hru, hej? A teraz si potvrdil, že si zásadový, ako si hovoril, že peniaze nie sú všetko, a teraz si týmto príbehom potvrdil. Vidíš? Docent hovorí pravdu. Dopovedal. No a keď ide jedna mačka cez cestu, odpluješ si, alebo počkáš, kým prejde druhé auto? Odplujem si. Dobre! Takže si trošku... Alebo hodím kameň. Alebo aby niečo prešlo, áno, že? Áno, jasné. Takže dobre. Si poverčivý. Samozrejme, že a som. A ja to tak robím. Bráško, napríklad u nás Romákov, akože moji starí rodičia mi vždy hovorili, lebo keď si vybereš cigaretu, vieš, a vypadne ti. To znamená, že u teba mŕtvy máš nechať na, nemáš ju zodvíhať, ale máš ju nechať na zemi. Na zemi. Mm. Takže nesmieš dvihnúť cigaretu, keď ti vypadne. Že si vyťahneš. Ešte dobre, že nefajčím, takže... No, máš pokoj. Takže mám pokoj z týchto. A ešte nejakú poveru, takú, čo traduje v tej rómskej kultúre. Komunite u nás? Áno, v kultúre, hej, rómskej. Veľa je toho. Ale jedno čo ešte čo ťa zaujíma? Čo by si, čo vieš ty, čo vieš? Medardová kvapka, 40 dní kvapka. Pohlavné choroby, vidíš? Akože jak? Jaké je porekadlo na zavrženie? Kvapka. Ale ty si furt, on si svoj, muzikantská nádcha. Zažili, lebo muzikanti to brali normálne, že to je ako bežná kvapka. Ale teraz premostuješ, si sa áno, opýtal na nejaké... Áno, lebo medardová kvapka, áno, chápeš? Tak ale ešte si sa pýtal nejaké, či má nejaké cigánske pravidlá. Áno, napríklad pred svadbou sú nejaké také, čo nesmie robiť nevesta, predtým nesmie sa ukázať, napríklad v tých svadobných šatách. No, šatách sa nesmie ukázať, ale už keď ide pýtať ženich, tak tedy idú akože s famíliou, nabehnú. A vtedy sa už môže ukázať. Už ide dole zo schodov, alebo z pivnice, alebo zo záchoda, alebo odkiaľ chce. Aký majú palác. Áno, aký majú palác a už to ide, pýtajú sa. Je to pravda, že rómska svadba trvá 3 dní a 3 noci? Už teraz nie, nemám ten pocit. Volakedy áno, volakedy týždeň. Už sme starší, už nám to tak nešlape. Ale iné kultúry, to majú vácho, že 1000 ľudí a tak. Tí idú týždeň. Lebo ja som počul, že keď bola rómska svadba, muselo byť strašne veľa jedla. To je jedno, čo ale strašne veľa jedla. Základ. Jedlo musí praskať stôl. Áno. A muzikanti. Aha. Nič iné ich nezaujíma. Je základ do jedla cibuľa prvé? To ne, ale asi fazula. Fazula? Aha. A máš Romku manželku? Ja samozrejme. Je to a varí každý deň, tak jak sa má? No, teraz nevarí. Čo máš, dietu? Dietujeme. Ak by si zobral náhodou, teraz hypoteticky zas, dobre, Berto, ak by si zobral neromku, by ťa odsúdili, alebo by ťa... Nie, brácho, nás to tak nefunguje. Nie, to sa pýta, takto, že ako zvyky fungujú. Aby, teraz vážne bez srandy, u každého sa nájde, vieš, nemôžeme sa hádať všetkých do jedného vreca. To, že médiá ukazujú niektoré tie osady, vieš, ja som z toho oburený, že nemajú v roku 2023 vodu. Kohútik. Hej, dobre, aspoň to je studenú, extrém, báme vieš. Sa, počkaj, báme sa, že studenú, teraz sa nehráme, že my už je chudáci, ne, aby to ľudia zle pochopili, ale to je, vieš, problém vlády, lebo, vieš... Je to diskriminácia. Dosť veľa peňazí sa leje do rómskej komunity. Na nesprávne miesto. Ale sa to tam nedostane. Vieš. Ja ti poviem tak, že samozrejme, že je to smutné, že v 21. storočí sú ešte také osady, tá majorita by mala pomôcť tej minorite v každom prípade, lebo hádže ich fakt do jedného vreca a tak ďalej. Nechcem teraz túto okolo toho politikárčiť, ale máš pravdu a preto hovorím, základom je štúdium. Čiže keď máš to šťastie, že môžeš študovať a môžeš chodiť do školy, je to už taký, myslím, prvý kamienok úspechu.
Bach, ale vieš, poznám ľudí, čo vyrastali v osade a dostali tú možnosť, že študovať a sú akože... Možno, že nás štyroch schovajú inteligentia z vzdelaní, že majú v New Yorku niekde... Veď to hovorí. No nás dvoch už schová hocik, kto som zistil v tomto pokročilom veku. Už vieš, vyštudovanú školu, alebo ja neviem. Hej, pozor. Veď hovorím, ide o to, že mali snahu sa dostať z toho prostredia. Lebo ťa to dosť ťaha. Keď si malé dieťa, nemôže za to, že si sa narodil v osade. Môže, nemôže to. Nemôže, ale vieš, teraz si odpovedal. Vidíš? Hej. Lenže všetci ľudia majú predsudky. Okrem mňa, ja nemám predsudky, takže... Ty si v pohode, ale... Veľa... On je z maďarskej osady zase, vieš. Vieš, no. Vieš, čo ma ešte poburcuje, že ešte, akože v 21. storočí, teda v roku 2023, že ešte tu máme rasizmus. Čak chod na ulicu, brácho. Ja viem. Jaké to je pekné, keď vidieš nejakú Číňanku s nejakým belochom? Alebo naopak. Ale to je v zahraničí je to normálne. Ja to už tak nevidím, že by to bol také extrémne v tejto dobe. Už si myslím, že už je to taký freestyle, vieš. Sú niektorí, ktorí povedia, aha, pán... Dobre, to je Slovensko, vieš, ale... Bohužiaľ, je to Slovensko, no. Veď o tom hovoríme, že je to Slovensko. Báško, nehrajme sa na niečo, čo nie sme, keď vieme, že tu vždy bolo najväčší rasizmus. Je tu rasizmus a rasizmus teraz prekvita, lebo sa to vracia a tak ďalej. Ale poďme na také veselšie témy. Na akých projektoch pracuješ v súčasnosti? Viem, že ideš zo štúdia. No, idem priamo. Bol som teraz v štúdiu s chlapcami, že pouličný autor tónov. Je PAT, ten pád. PAT. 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 Boli tam chlapci Gypsy Čáve. No. Mm. A teraz taká novodoba, veľmi... Jak to nazvať? Vychytená. Rómska kapela, volazujú sa, že Gypsy Prala, tak sme spravili taký projekt Andrej Kovač, čo usporiada aj fantastické festivály vo Zvolene, Žarnovici teda, sorry, tak on chcel vychytať svoj príbeh, čo sa mu stalo, ľudia sa majú na čo tešiť, bude to aj s videoklipom a v podstate mimo tohto projekt mám rozrobené ešte tri projekty. A kedy to budeme môcť vidieť, tento prvý projekt? Kedy sa dostane, alebo kde to budeme môcť vidieť? Takto, ja som teraz nedeľu vydal prvý projekt, volá sa to, že život predtým. A to na Instagrame nájdeme. Na Instagrame, hlavne na môj YouTube kanáli Tomáš Botlo. Takže Tomáš Botlo. Všade to nájdú ľudia. A v podstate ide teraz to, čo som menoval s týmito chlapcami a potom by som chcel asi maďarský song. Buď sám, riešil som tam featuring, stala sa mi taká vec, že... Pozvali ťa do telky, že? To nechcem rozhovať. Ale môžeš nám to povedať. To je prekvapenie. To je prekvapenie, to nemôžem prezradiť. Aha, prekvapenie. Zmluva te ešte zakazuje, aby si o tom hovoril. Ale môžem povedať aspoň stanicu, nie? Však TV KT, no? TV KT, áno, takže dvojka. To kde je? V Maďarsku. TV KT? Áno. Mm. A tam do tej súťaže... Nehovoríme. Dobre, chlapci, ak chceš, chcem dohovoriť. Dobre, to nám povieš potom, na budúce. Chcem ešte dohovoriť, že v podstate na tento rok som už vydal do skladieb. Dokončím ešte možno tieto tri. A ja už v podstate teraz chystám na budúci rok. Tam sa ľudia môžu... A ešte najväčšia spolupráca, čo už môžem povedať, bude s Rytmusom. Na jeho album Bengoro. Ináč, keď sa na teba takto pozerám, vyzeráš jak Rytmus. Teraz za tým mikrofónom. A ešte k tomu ideš bomby. Čiže to je môj sused. Dosť roboty, tvoj áno? Môj sused. No, paráda. Tak poďme na jednu pesničku a o chvíľočku sa k tomu vrátime. Porozpráva s nám, aký projekt robí s Rytmusom. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan s Tomášom Botlo a my tu máme posledný vstup, strašne rýchlo to zas ubehlo a tento vstup by som chcel začať tak, že by som chcel pozdraviť tvojich fanúšikov, ktorí nás pozdravujú, takže pozdravujeme všetkých fanúšikov Tomáša Botlo. Je ich strašne veľa a som rád, že nás počúvajú. Pozdravujeme, jasné. Zlatý, že sa z toho tešia, že máme s tebou takýto rozhovor. Takže vraťme sa ešte tak len trošilinku k tomu Rytmusovi. Nový album Bengoro 2. Ja si pamätám v roku 2004, keď bol u nás v Kefane. Jaká náhoda? Na Fanrádiu bol vtedy Rytmus a vtedy akurát išiel vydávať album Bengoro. Takže je to taký... On nám aj podpísal, tuším, potom. Áno, podpísal nám, venoval nám. A to je 23 rokov dozadu. Ja mám doma ešte CDčko, podpísané. Akože máme tam akože spoločný feed. Perfektne. Držíme vám palce. Ďakujem. Nech to je také isté, minimálne také isté úspešné, ako to staré Bengoro bolo. Čo by si chcel dosiahnuť? Akú métu? Čo máš za cieľ? Čo by si chcel v živote také niečo dosiahnuť ešte? Pokiaľ budem vládať s dychom, srdcom, s dušou, lebo ja vážne sa snažím to robiť vždy zo srdca. To môžem potvrdiť. A nejaký odkaz,
No však ty si nás zažil. Zažil som a klobúk dole ako do dnešného dňa. Srdcom. Áno, mám do dnešného dňa tie zimomriavky a fakt, to trio, ty si tam bol, ako spomínal si Pada Mada, ten tvoj nevlastný brat ako na klávesoch. Drahoslav Bango, hej, virtuos. Áno, a huslista. Lajos Šarkezy. Lali. No, také trio, že myslím si, že by ste si mohli dať niekedy niečo nahrať, niečo s Lalim. Ako určite, že do budúci rok ideme vydávať niečo. To budem to, držať. Sa majú nači tešiť. No a ciele mám také, že vieš, hudba je nekonečná a človek sa stále učí. Hej. Ja si myslím, že aj ešte aj na smrteľnej posteli. Človek sa celý život učí. A ja si myslím, že niektorí ľudia to majú pomýlené, lebo hudba by mala spájať a neexistuje konkurencia v hudbe, brácho. Nie, to je ja pravda. To tak necítim voči nikomu. Ja mám s každým mám dobrý vzťah. Ale kto sa ti nepáči napríklad, aký hudobný štýl, dajme tomu, alebo aký interpret? Povedať. Máš aj to, takého to niekoho, nemám. Že toto vždy prepnem, keď to ide v rádiu? Ja som teraz nechcem byť nejaký falešný. Nemám nič on také. On si prepína svoje pesničky, lebo mu už lezie. Ja si, vieš čo, počúvam rádiu, bráko, no. Klasiku len teraz. Takže takto až. Klasiku. Beethoven, Mozart a takto, orchestre. Nepočúvam teraz, lebo milujem flamengo hudbu. Od Paco de Lucia, Patito, Tomatito, potom tam je strašne veľa Vincent de Amigo. Aj sa inšpiruješ? Veľmi. Som, brácho, v podstate teraz začal študovať gitaru. Tento rok. Mám originál. Ale ináč tak perfektne hráš na tej gitare, aby som nepovedal, že si neštudoval. A čo máš originál? Klavír. Klavír, konzervatórium, hru na klavír. Áno, to vieme. Aha. Ale teraz som sa začal študovať. Teraz som začal, vidíš, že mám 33. Áno. Ja vás myslím, že nesom mať taký púro. Ale ale ty tak zvláštne hráš na tej gitare, tak búchaš do tých strún a tak, je to taký flamengo, štýl. To je rumba, flamengo. Áno, áno. A ja sa to učím, mám vynikajúceho, je to ako môj druhý nevlastný vlad, volá sa, že Máte Palasty. Čávo je z Maďarska, žije v Balatone a Čávo bol takto, Paco de Luciom, aj s George Bensonom. Normálne. Perfect. Strašne talentovaný a som za neho vďačný. To je aj podsta od takýchto ľudí sa učiť. To je veľká česť. Aj od Kmeťa vidím, že si aj s ním mal veľa. Ja som bol s Igorom včera, napríklad s Igorom sme boli včera pred štúdiom a boli sme skoro, cítim, že som chorý, on mal miknú, ja nie, lebo sme preberali nejaké veci, projekty. A tam sme na lavičke si boli, jak zalúbenci, pred štúdiom. Kde sa držali, aby ste sa nestratili. A my sme tam akože cítim, že niečo na mňa leze a tam som asi včera prechladol. Ale neboskávali ste sa. No. Zatiaľ ne, ale dávali sme dokopy pesničku, ktorá vyjde budúci rok. No, tak vidím, s že Igorom Kmeťom, my sme mysleli, že Igor je preč. Nie, Igor je žije páš a teraz je momentálne tu na Slovensku. Iš, tak by sme musíme mu zavolať. Tak, ale hovorím, najbližšie voľné termíny už november. Ale nevadí, poďme ešte na deti. Ty vychovávaš deti. Je nejaká osveta? Už ty sa ako... Mám jednu dceru. No a dceru, či osveta pre tú dceru niečo? Alebo to je tabú u vás, nerozprávajte sa o tom, necháš ju ako samorast. Alebo ešte to má čas. Brácho, mám legálne, nechcem tu rozprávať. Má zbraň legálne v držbe. Ale takže ne, to všetko tak, hovorí. Brácho, ja mám, môžem povedať, že som ďačný za svoje dieťa, lebo je skromná, pokorná. Hej, takže ťa môžem byť neproblémová. Takže budeš žiarlivý, keď dotiahne, že tatko, tu mám frajera. Asi že... áno. Aha, ako sa vlastne trafí? Jo, ježiši. Ako sa k tomu podľa postaviš? Podľa mňa, brácho, pán docent, ty si taký tým, že by si hneď normálne s lopatou. Úplne. On je fakt ten žiarlivý, ty on je chorobne žiarlivý. Mm-hmm, ale ty si není žiarlivý? Všetci sme žiarliví. No, dobre. Ale niekto je taký taliansky a niekto je taký vnútri. Ja počkaj, ako čo sa týka mojej, teraz si to zabil, čo sa týka mojej rodiny, som akože Sicília, originál. Tak, lietajú aj nejaké domáce spotrebiče? Ja to milujem. Nožiky? To zase ne. Koľko tanierov si rozbil maximálne? Sme veľa. Strašne veľa. Aj žena rozbíja? Ešte jak. Takže každý týždeň chodievate do Teska nakupovať tie lacné. To už teraz ne. Teraz sa to už upokojila vola, keď ano, lietali aj telefóny, všetko. To vážne? Samozrejme. Ale ako to teraz riešite? Už ste taký... Ne, už som jej vysvetlil, že zaplatíš si to sama. Aha, no. Že... No. Už nerozbíjaj. Takže už aj v Tesku zdražili tie taniere. No. No, milujem ten krik, keď sa deje okolo tohoto show, vieš, počkaj, ja to milujem doma. Počkaj, ale to si nezažil, bračko, u Romákov. Zažil si u Romákov kriky. Dajme tomu. A polka dediny vie, že sa hádate. To je strašné. A druhá polka sa od strachu schovaná. Ale nikdy sa nestalo to, že by si udral ženu. Ne. Ruku by si v živote nezdvihol na tú asi ženu. Asi nie. To je správne. Žena sa nemá byť. Áno, človek musí mať veľmi, veľmi veľkú trpezlivosť. Teraz už nevieš, kto je žena.
v tejto dobe. Aký máš názor na takéto preoperované ženy? Nevadia ti, vadia ti? Včera som... Bol som s jednou, ale cez TikTok. Cez môj TikTok, áno. Pridala sa. Neviem, či to aj sleduje. Volá sa Nikola, pozdravujem ju. Ona to včera riešila. Kompletne je proste tak spravená, že už úplne. Je to chalan? Áno. Teraz ale je to tak, chalan? Nie, brácho, teraz je to žena. Ale teraz, ja keď som videl fotky, som myslel, že to je vážne čajočka. Tak áno, narodila sa tak, že chce byť žena. No ma nahrávaš na karty, lebo včera som tu robil vysielanie. Boli tu aj ľudia, ktorí to môžu potvrdiť. Si myslím, že pekný chlap je lepšie ako škaredá žena. Či čo som to zase povedal? Opačne. Ne, dobre som povedal. Pekný chlap je lepšie ako škaredá žena. Neodsudzujem to. Je to normálne, každý nech si žije, ako chce žiť, nie? To je správne, žij a nechaj žiť. Je to, vieš, ako mám kamarátov aj takých, ja proste cítim sa s nimi fajn, srandujem, že big buzzer, vieš. Len nech mi ho nedáva do ruky, no, že ináč je to všetko poradne. Vieš, ale on sám si z toho robí, keď si ideme na kávu, že jasné. Sám si z toho robí srandu, že vieš. S nimi je veľká zábava. No jasné, ja to neocitujem. Ale je tu diskriminácia určitá, badaš voči ním, nie akože z tvojej strany, ale z inej komunity, od tej majority trošku. Neviem, či sa to nepretočilo, že my sme už diskriminácii. Nemyslím si. Už sa to tak pretáča. Baško, vieš, koľko detí, podľa mňa už 13-14 zistia, že sú tak a teraz sa boja od svojich rodičov, že čo, ako? Ako na to zareagujú? Vieš, to je aká smutná doba teraz, že neviem. No my sme to nemali iné. My sme to mali ešte 100-krát horšie. Tak si predstav, že ty by si doma povedal, že toto. Či nemajú parochňu na víkend ti dvojčať. Tak na tým sa nebude. No, ale vidíš. A môžem to, 100-krát horšie by to bolo. Ako ako nikdy je neskoro. Na budúce ti sa môže dojsť ako vážna čajočka. Aby si sa nedošiel v štekloch na budúce, pozor. No, pozor. Ako by zareagovala tvoja komunita? Že som čo? Že by si bol napríklad gej. Alebo že by si bol transvestita. Alebo niečo také. Že no, počkaj, odsudzovali by ťa, alebo nie. Že by si došiel s rytmusom nahrávať minisukni, dajme tomu. To si neviem predstaviť. My áno. Nie, rovne, nie, ale ide, aj u vás je tam tolerancia, alebo tam je to takisto, že niektorí to odsudzujú, niektorí to akceptujú. Neviem si to predstaviť a neviem sa žiť do tých ľudí a nevieme pochopiť takých ľudí, keď niečo sa takéto... Vieš, ľahko sa je o tom rozprávať, ale ťažko chápať a nevieš ty pochopiť tých ľudí. Veľmi ťažko je vžiť sa do ich kože. A hlavne pri tých deťoch. Proste milujem deti. No, deti sú pre mňa, vieš, deti sú budúcnosť. Ale nemôže každý, že je inak orientovaný teraz. Čo, ho zabiješ? No. Nezabiješ ho, ne? Musíš ho tak akceptovať. Život a musíš ho tak prijať. Tak. Amen. Presne tak, bodka. Tak toto má byť. Ty si tak ukecaný dneska. Prečo? Si to myslíš? Vidíme to, cítime to. Tu mi hlava pulzuje. No tak teraz ti odovzdám slovo. Ne, však dobre, tak sa musíme aj rozlúčiť za chvíľočku. No, máme už posledných 1,5, posledných necelé 2 minúty máme, takže pýtaj sa. Odfajkli sme vlastne projekty, všetky, ktoré máš. Presne tak. Alebo ešte tam máme niečo na tento rok. Máme odfajknuté rytmus a tak. Kde ťa môžu vidieť a sledovať naši posluchači? Okrem Instagramu. Instagram je Tomáš počiartník Botto. Botlo. Tak som? Počkaj, Botlo. Však keď si dajú Tomáš Botlo, im to vyhodí. Aj nie. YouTube Tomáš Botlo, nech si dajú odbery, díky moc. Tam máš nejaký počiartník. A Tomáš Botlo oficiál fanpage. Ale tvoj najbližší koncert, kde keby chceli, príjmam aj poštového holuba. A tvoj najbližší koncert, na čo by sme mohli ísť? No, treba sledovať sociálne siete. Takže neviem, lebo teraz hrám svadby, rozvody. A rozvody, toto si nám povedz, ten rozvod, že si hrá, toto ma zaujíma tiež. No, brácho, my sme hrali originál rozvod. Takže to sa oslavuje? Bráško, jedna čajočka sa rozviedla s Rakušanom a to sa oslavovalo. Ale najväčšia sranda bola to, že o jednej ráno sa gitarista Jogi prezývaný, kde spýtate, brácho, chod sa spýtať, čo hráme, ne? A vyšiel klavirista, čávo červený. Bože, čo je? Ako my sme nevedeli hrať. My sme sa na seba pozerali. My sme sa smiali do mikrofónov, že došiel na svet, že Ževraj sa rozviedla, že získala viacej peňazí, akože majetok a to oslavuje. A tak áno, a každý oslavoval, lebo tie peniaze tak prišli... 200 000 eur, kto by neoslavoval. No podľa mňa čajočka oslavuje. No to viacej. Som povedal, to minimum, nechcel som byť ako... Takého Rakušana, naker. No tak... Dobre, to dobre urobila, no tak treba vedieť zarábať. V každom prípade, dámy a páni, je čas, aby sme sa rozlúčili. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu bol. Ja ešte raz chcem vám zo srdca poďakovať. Bolo to s vami fajn.
a dúfam, že sa vidíme čoskoro a nech sa vám darí. Aj my dúfame. Dúfame, že budeme zavolaní na nejakú tvoju akciu. Tešíme sa veľmi. Veľmi a pozdravujeme všetkých tvojich fanúšikov a nech sú ti verní. Ďakujeme, pekný večer, pa. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, tak sme sa prehúpli do ďalšej hodiny a našim ďalším hosťom je Agi Gubíková, herečka, seriálová, filmová. Krásna. Divadelná. Divadelná, áno. Ahoj, Agi. Ahojte, ahojte. Počkaj, ja si pustím ten jingle. A ty si zaslúžiš. Ďakujem chalani, že som mohla prísť o 12:00 v noci z Budapešti do Bratislavy. No, my ešte ďakujeme. Nehovor, kedy odchádzaš. To tak rýchlo nebude. O istotne odíde aj zajtra. To je na 100%. Ty si tu sedela pri Tomášovi. Čo hovoríš? Sranda, že? Dobrý chalan. Takže my tu striedame tie národnosti. Mali sme Rómsku, teraz ideme na tú Maďarsku. Takže... Tak ahojte. Siasto. Veľmi sa tešíme, že si prijala ponuku. A ja sa veľmi pozvanie. Teším. Ale musím... No. Povedz, aké si mala obavy? Tak ja som mala obrovskú trému, pretože keď je... Šani, môžem ti volať takto, že Šani, keď mi zavolá, neviem, pred 2 týždňami alebo pred 3. Troma, už ja aj 4. Ja som bola na dovolenke a Šani úplne plynulo, krásne hovoril po maďarsky a ja som si myslela, že... Ja som vedela, že akože... Rádio je na Slovensku. Hej, porozumela som to, že rádio je na Slovensku, ale som si myslela, že nejaké menšinové vysielanie to bude, kde budem po maďarsky hovoriť. Takže inde som povedala, že jasné, samozrejme, prídem, niekedy sa dohodneme, kedy. A tento týždeň, keď som uvidela... A zabudla si na to? Nie, všetko som potvrdila. Všetko som ale uvidela promo. Uvidela som promo, kde to je, kedy... A že Agi Gubíková, že to bude po slovensku? Že to som ja? A to som ja? A ako? A tak Ježiš, ten deň som nespala vôbec. Hneď mi volala. A ja som jej vysvetlil, že budem najhoršom tlmočiť, neni problém. Ale veľmi zle si jej to vysvetlil, že nepije dnes. No tak to som nedotiahol celkom do konca, no. No keby som bola vedela, tak... Mohla si u mňa kľudne prespať, no presne tak. A mohli sme si vypiť. V podstate tam to bolo cielené, celé toto pozvanie. Tak musíte prísť by do Budapešti. Áno, veľmi radi. Pôjdeme do Széchenyi Fürdő. Parádička, teším sa. Tam sú aj nočné kúpele, tak áno. Tam pôjdem. Tam bola aj taká diskoteka, bola taká nočná, áno, nie? Áno, to niekedy je áno, v lete. Áno, videl som Babi Šteklok a vo vode. Áno. Muselo to byť fantastické. Miesto plutvy mali štekle. Nie, to znači. Dobre. No, Agi, kde si sa narodila? Kde si vyrastala? Odkiaľ pochádzaš? Narodila som sa v Železovciach. To je malé mestečko. Neviem, či poznáte. Pri ja Leviciach. Poznám. Pri Leviciach. Áno. Na Levice máme veľmi pekné spomienky inač. Áno. Pre basketbalistky? Áno. Áno, tam basketbal. Ja som hádzanárka. Ja som hádzanárka, áno. Lebo v Železovciach bola akože tradične hádzanárky a v Leviciach zase basketbal. Áno, fantastické baby. Boli prvé baby, ktoré boli vyššie trošku od nás. Áno. Ale ja som hádzanárka, ja som menšia. Áno, ty si bola pivot. Všetky máte dobrú postavu vďaka tomu. Evidentne. Áno. A ty si... Tak v Železovciach som sa narodila, tam som chodila do škôlky, potom do základnej školy, do gymnázia. Škôlka bola v Kaštieli ináč. To fakt? Mhm. Tam je rod Esterházyovcov, má Kaštiel, teraz ale... to renovujú, ale vtedy to bola škôlka. A to ešte bolo v pôvodnom stave, čo tak komunisti trošku... Z titulka. Ale nie, to bolo pekné vtedy. Ale ty si nemala... Nelúbila si toho... Nebol voľaký učiteľ v škôlke, boli učiteľky aj tam, že? Lebo my sme mali takú... Ja som mal tajnú lásku, že som bol zalúbený do tej učiteľky v škôlke. Ja do telocvikárov vždy. Aha, takže u teba telocvikárov. To ti zostalo doteraz. Dobre. Akí chlapi ťa priťahujú, vidíš? Akí sa ti páčia? Alebo čo ťa na chlapovi zaujme? Čo si všimneš ako prvé? Telocvikár. Titul. Postava je teda prvorada ako správny telocvikár. Nie, mňa strašne priťahujú rany, keď niekto má na tele rany. Také jazvy. Jazvy a rany, neviem. To je pre mňa také mužské. A kde musia byť tie jazvy? Na duši stačia? Nie, to nestačí. Na dušu dávam ja rany. Aha. Ale na tele niekde. No, ale si nevidíš pamätám, to v prvom kole, že má už na tele rany? Tak keď má na tvári, tak to vidím hneď. A to ma strašne priťahuje.
Aha. Takže ty máš slabosť. Ako sa volá? Ja na to volám. Pérak sa volá. Je to slabosť. Ale si pamätám, keď som chodila ešte do škôlky, mne sa veľmi páčil druhák, už je veľký chlapec, ktorý už chodil do školy a mal veľmi veľa rán na sebe, na tele a odvtedy ma to priťahuje. Ale veľmi. Mm-hmm. Zafixovala do toho. Hej. Všetci tvoji priatelia mali nejaké jazvy? Bohužiaľ nie. Preto ste sa rozišli. Tam bol pes zakopaný. Jeden mal, ale on bol o 10 rokov mladší. Slepé črevo, alebo čo? On má na tvári. A to si mu urobila ty určite, keď ste sa pohádali. S nechtami. Ale on bol veľmi mladý. Ako, príliš mladý. O koľko bol mladší od teba? O 10 rokov. Takže si najmladších? Nie. To bola náhoda. Nie, to bola taká náhoda. A ako ste sa spoznali? Alebo... On bol herec tiež, kolega, nakrúcali sme film. Aha, takže v podstate si sa pohybuješ... Seriál. Dlho sme boli spolu. Pohybuješ sa v tom kruhu, hej? No samozrejme, keď herec. V tom hereckom radšej odtiaľ máš partnerov, hej? Lebo tam sa stretávame len. Ako, ja... Žijem taký život, že nechodím do obchodu alebo tak. Aha, takže nemala si telocvikára ešte doteraz. Doteraz nie. Tak to je ten taký tvoj sen, že? Neuskutočnený. V každom prípade si veľmi známa v Maďarsku, nielen v Maďarsku, samozrejme aj na Slovensku, ale v Maďarsku seriály, filmy a divadlo. Ja tu čítam, že si začala 2011 Maďar Orsák Seretleky. Čo to bolo? Nie, to bolo nejaký... Milujem Slovensko, to je milujem Maďarsko. To bola nejaká hra televízna. A to tu začína tvoj životopis úplne týmto, by som povedal. No, ale, tak to je ale niečo. Ale to nie je pravda, lebo ty pozeraš slovenské, ale keď by si pozeral medzinárodné, tak tam by si videl. Lebo píšu o tebe krásne aj po anglicky, aj po maďarsky a tak. Ja som si to preštudoval. Ale čo bolo také prvé, kde si účinkovala? A koľko si mala rokov? Na prvý pokus som sa dostala na školu, na VŠMU. Áno, Stano Herko ťa pozdravuje. Áno, ďakujem aj aj. A bola som veľmi nezrelá a veľmi naivná a veľmi neskúsená po všetkom. Čo to znamená? Počkaj, konkretizuj nám to. Nemala si osvetu doma? Nemala som skúsenosti. Akože myslím filmové a divadelné. Na také skúsenosti myslím hlavne. Herecké. A v čom si bola naivná, keď hovorí? Vo všetkom, hej, vidiecké dievča prišlo úplne do veľkého mesta, tak to ako bolo, tie začiatky boli ťažké. Takže by sme ťa ako my dvaja ohúrili, že on je režisér a scenarista, nemali by sme s tebou robotu. Ináč, ja som bol ohúrený, ja som prišiel z Nových Zámkov, takže odtiaľ pochádzam. Kde som ho dal dole? Ale až na druhý pokus, keď som sa zohol premidlo. No, som povedal, že som scenarista, urobil som scénu. On mal takéto dlhé vlasy ako ja teraz, takže ty si ho nespoznala. Prvý film na Slovensku? Všeobecne. Jak to začalo? Tak na škole. Na škole ešte si pamätám, že bratia Távianovci točili niečo v Bratislave, tam som tiež hrala. Akože boli aj také ako veľké produkcie, ale boli aj slovenské, aj tie školské filmy. Hej, školské filmy boli najprv. Lebo akože bratia Távianovci mi to pripája, akože bol tu aj Roko Siffredi s bratom točili produkciu, lebo si to tak povedala. Tak som sa išla pozrieť. Ale oni sú známi. To viem, že v Maďarsku ako prvý veľký film bol film Panika. A akože s hereckým výkonom hneď som získala ceny. Áno, ty ale si tam... Ale to bolo Maďarsko, ale už tie na som... Nepamätám si. Takže presne, pre teba je to Maďarsko prvoradé, toto bereš akože, zúčastňuješ sa, dajme tomu castingov? Hej, ale vlastne Slovensko bolo najprv. Akože tu som vyštudovala herectvo. Ja som sa dostala do styku s herectvom, akože na Slovensku, na VŠMU. To bol odrazový mostík, ako keby. To bol Alma Mater. Áno. A odtiaľ to si začala robiť tú kariéru svoju. Tú kariéru a si pamätám, keď som prvýkrát hrala po maďarsky v divadle, tak to bolo pre mňa úplne, že čudné, že prečo musím hovoriť po maďarsky v divadle, keď som ako počas štúdiu stále sme hovorili po slovensky. A robilo ti to väčší problém? Alebo slovenčina ti robí väčší problém? Tak teraz už slovenčina, už nehovorím pravidelne po slovensku. Koľko žiješ v Maďarsku? 20? Už viac ako 20. No, a keď máš rolu, tak jak to vieš povedať po slovensky? Naučíš sa konkrétne iba tie vety? Tak naučím, tak samozrejme ten akcent, ten prízvuk tam bude, ale ja si myslím, že do niektorých, sú také filmy, kde to
akceptujú alebo to privítajú. Sa to priam hodí, hej? Hej. A ty tým výzorom to ešte predbehneš, sa mi zdá. Andy Kraus robí, nie? Ale ten nevyzerá tak, to by som povedal. Našťastie. No, bože môj. Hej, hej. Niekedy ťa uprednostili kvôli tomu, že vyzeráš tak dobre? Alebo že ti v niečom, jak by som povedal, polavili, alebo tak? Alebo bere si, že tá krása je... nezvýhodňuje ťa v ničom? Alebo si polavila ty? ja si nemyslím, že som akože výnimočne pekná alebo atraktívna. Ako nemám. To si myslíme my. Ja si myslím, že je, ale nemôžeme jej to hovoriť. Ale keď... hovoríš to ináč každú minútu. Ale však ja sa na ňu pozerám, tak som úplne šokovaný. Ale keď máš nejakú postavu a robíš na roli, tak ako... Vieš sa Hej, ako to je niečo... Hrala si niekedy aj škaredú postavu? Zlú postavu? Áno, v divadle. Viackrát. Hej. A to je veľká výzva vždy. Je to horšie, ťažšie hrať zlú postavu, že? Je to väčšia výzva, asi. Hej. Nerobilo ti to problém? Nie. A hrala si aj princezničku niekedy? Áno. Tiež v divadle. A mňa zaujímajú tie erotické scény. Máš tým problém? Nie. Takže preto si ťa režiséri vedia tak ľahko predstaviť niektorých tých scénach. A pokiaľ, ako sa to natáča? Je tam veľa... Tie erotické scény? Toto nás zaujíma. My sme boli síce raz na natáčaní, konkrétne u Rosenberga. Áno, ale to boli iné scény. Ale to sú troška tvrdšie. Áno, ale je tam veľký štáb, malý štáb. Môže si ty povedať svoje podmienky, že nechcem, aby tam bolo veľa ľudí, môže tam zostať len príklad osvetľovať, že tak, aby ťa... To je vždy tak, že nikto tam nie je, len kameramán. Áno? Áno, lebo režisér už je vonku. A on sa pozerá na teba cez monitor. Áno, cez monitor. Cez monitor, koľky sa pozerajú na mňa, akože to už neviem, ale tie citlivé scény vždy berú ako veľmi, naozaj veľmi opatrne, aby sme sa cítili dobre. Ale niekedy tie scény, tie erotické vo filmoch sú veľmi smiešné. V čom? Napríklad si pamätám, to bolo na Slovensku, než to bol slovenský film, alebo slovensko-česká koprodukcia, že som sa mala milovať s jedným tanečníkom a kamera brala len akože jeho zadok. Ako išlo? Ale ja som bola akože oproti nemu. Teba bolo vidieť celú. Nebolo ju vidno, lebo on ju zakrýval. Alebo tak z boku. Ale režisér chcel najmä vidieť akože krásny zadok toho chlapa, tanečníka, ktorý bol akože veľmi pekný. Orientácia režiséra je jasná? Nebol to Vagimír, ten režisér? No, ale... Takého ma poznáš, bracho. Kurla zo zadu. Aby som ja necítila ako jeho mužskú zbraň, toto krásu. Toto ma zaujíma. Prirodzenosť. Aby som to krásne nazvala. Tak kostymerky natiali tam ponožku. Na jeho prirodzenie. Hej. A to si cítila takisto. Len akože to bolo veľmi smiešné. To nemyslíš vážne? A to dole to trčalo, tie varlata? To nebolo vidno, len zádok. Ale teraz si to ide predstaviť. Také smiešné veci sa... Ponožku. Lebo presne toto som sa chcel opýtať, že keď sa točia tieto scény, že jak to je, aby sa ten chlap neošuchoval s tým loťofogom, lebo musí ísť hore, lebo keby si bola špatná, tak nepôjde, ale pritom musí ísť hore. Jak sa to robí? No tak. Fúzakla. Počkaj, povieme, dáme si jednu pesničku a potom sa ťa opýtam, či sa ti stalo niekedy, že ten partner, že bol zrušený po tej scéne. Dobre, tak rozmysli si to. Dobre. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan. Našou hostkou je Agi Gubík. Alebo Agi Gubíková, alebo Gubík Agi. Môžete si vybrať, ktorú variantu chcete. Ale skončili sme pri tých natáčaných... Na tej scénke ešte poďme, áno. Scén, áno. Takže stalo sa ti niekedy, že ten partner sa pri tebe zrušil? To sa mi stalo viackrát, že muž bol oveľa viac hanblivý ako ja. Takže chlapi sú viac hanblivý ako že... V týchto veciach. Myslím si, že aj v živote chlapi sa boja osloviť ženy, nie? Neviem. to iný názor. To sa chcem opýtať, že ako je to? Teba oslovujú chlapi, alebo ty oslovíš chlapa, ktorý sa ti páči?
Ja mám rada tradičné veci, nechcem oslovovať nikoho. Čaká, takže večera, káva a tradične zase môžeme, na tretie rande už môžeme. To som nepovedala, ale ja nie som nejaká veľká iniciátorka. Hej, takže ty čakáš, stará škola. Áno, áno, mne sa to páči. Máš letinka, bomboniera, všetko, jak má byť dobre. Tak bomboniera nemusí byť. Dáva si pozor na líniu? Nemusím. Nemusí, ale vyzeráš... Cvičím veľa, športujem. Hej. Stará sa o seba. Áno. Čo ťa viac poteší? Nejaká veľká kytica z obchodu, alebo nejaké polné kvety? Alebo spodné prádlo. Spodné prádlo? Farba? Parfém a také veci. Áno. Takže jaký máš rada? Obľúbený. Prádu používam. Čo cítite na mne teraz, to je Prada. Ešte sme sa neprivoňali, ale... A miluješ čiernu farbu, že? Aj bielu. Nie. Ne? Mám rada aj farebné veci. A máš rada taký večer, keď máš priateľa, dajme tomu nového, chceš ho húriť, že máš spodné prádlo, štekle a také sviečky doma, vínko, alebo to... Alebo to mám rada, mám rada také romantické máš veci. Máš rada takéto klasické rada. Veci. Lúpenie, rozhodené, to také. Áno. Takže si stará škola. No. Takže ak by prišiel nejaký telocvikár a chcel by ťa ohúriť... Tak... Musíš sa najprv dorezať. Takže to je prvé, áno. Alebo aspoň si dať od nejakej tejto maskerky tam. Nie. Tie falošné veci už hneď vidím. Ako. Nie, falošné maskera... nič, hej. Nie. Takže nie. Na veľkosti záleží? To sa každej babi musí... Aha, tak nám povedz teda... Čo je tá prípustná najmenšia veľkosť? Čo je to minimum? Či sa tam vlezeme? Nemôžem vrajme to na nejakú inú. Dobre. Máš aj ty nejakú operáciu falošnú teda? Nemám, predstav si. Dobre. Úplne prirodzená. Áno. Žiadny botox, žiadne prsia, žiadne ústa. Ani pery, nič. Nič. To všetko mám od prírody. Maximálne gelové nechty. Teba veľmi miluje ani príroda. To teraz, ani to. Ani si vlasy nefarbíš, máš ich takto od prirodzenia. Nie, vlasy si farbím. Pôvodne si aká? Taká piesková farba. Ja som myslel, že si ryšavá. Nie som. A toto sú také mahagónové, nie? Trošku. Áno, teraz už trošku do hnedá. Také prirodzenejšie už. Tým vekom, vieš. Musela si niekedy urobiť nejakú úpravu na sebe kvôli nejakej roli? Ja neviem, ostria sa, alebo niečo ostria, také. Dajme tomu, že dohola, že to si až nechcela. Dohola nie, ale úplne dokrátka. Aha. Úplne. A to som spravila v divadle, ani nie vo filme, ale v divadle. Bolo to dobre zaplatené, že si to urobila? Nie. Ale to si to kvôli tej... len lebo máš rada svoje povolanie? Lebo som verila tomu, že akože to pomáha k tej postave. Ale hej. Už by si to neurobila asi. Asi, áno, prečo ano? Nie, prečo nie? Ako si vyzerala s krátkými vlasmi? Čo hovorilo okolie? Omladla si? To bolo dávno, keď som bola mladá, takže som nemusela omladnúť ešte. Nie, určite nejak... Bolo to asi... Takže... Nebola hneď svadba náhodou potom? Bola svadba ináč, lebo to môj bývalý muž chcel odo mňa ako režisér. Bola svadba potom. No v podstate sa zamiloval do teba. Áno. Že si sa holil. Takže máš aj jedného syna. Čítam. Mám jedného syna, áno. Ktorý už má? 20 rokov, viac ako 20 rokov. Á, tak tam to stále nevychádza časovo. To si musela mať v osmich asi. Takže, čo sa týka sexu, mala si doma osvetu od rodičov, alebo ste boli nejaká silne veriaca rodina a o tomto ste sa nebavili? Bolo to tabu? Nehovorím, že to bolo tabu, ale nehovorili sme o tom veľa. Odkiaľ si čerpala potom, že čo je na čo, ako to funguje, alebo mala si kamarátky, alebo... Nie, ja som bola veľmi nezrelá, naozaj. Hej. Ešte si pamätám aj počas gymnázia, ako vôbec, ako nemala som tú potrebu, aby som... Takže si nemyslela vôbec na sex, vôbec na to, nie. Ani si netúžila mať vtedy priateľa, nie, ešte, vôbec si, nie. Ešte si nebola vôbec na to zrelá, hej. Vôbec som nebola zrelá. Ale na tom VŠMU si sa naučila niečo. Aha, dobre. Tam si veľmi rýchlo dozrela, že? Tam ťa vyškolili, ak sa patrí, odá pozad, že? A ešte, teraz mi to prišlo na no. Že... nielen rany sú pre mňa tie jazvy veľmi sexy, ale keď s niekým hovorím inou rečou.
po slovensky napríklad je to sexy. Po slovensky, no, je to sexy, po česky, po slovensky, po anglicky. Je to pre mňa... Takého som nemala ešte. Italiano. Italiano. Mm. Ale to je sexy pre mňa. Keď inou rečou hovorím v posteli. Ináč aj mne sa po česky páči úplne, že to je sexy. Hej, aj inou rečou. Vlastne áno, lebo to už domáce máme okúkané v podstate, opočúvané. Tak, tak. Aha. Máš si češku frajerku? Áno. No vidíš, aj ja. No vidíš, a bál si sa. Koľko si mala teda partnerov na tej VŠMU? Na VŠMU? Aha. Už si nepamätám, už bolo to tak dávno. Ale vycvičili ťa teda, hej, dobre. Bola tam taká prvá láska, že si sa aj zamilovala tam, alebo... Alebo si zažila iba takú platonickú. Alebo nie, tam ti bolo jedno. Mala som aj vzťah, mala som aj lásky. Že... Stalo sa ti niekedy v živote, že si bola odmietnutá? Že si do niekoho bola zalúbená a že on neopätoval tvoje city? Áno, veľakrát. A ako si to, ako sa toho zbavuješ, ako to liečiš? Klin s klinom, alebo... Ja mám taký pocit, že 10 rokov už som odmietnutá. Hej. Stále to mužstvu voláš? Hej, lebo vlastne ja som sa rozviedla pred... V roku 2012, to bolo pred koľkými rokmi? 11 rokov. A odvtedy ja žijem sama, ako len so synom. A samozrejme som mala vzťahy, ale tým, že nikto nechce so mnou žiť, tým mám taký pocit, že som odmietnutá a celý čas. Čo mi to myslí, že nechcú s tebou žiť? Zle si hľadáš, že sú zadaní, alebo niečo takéto? Nie sú. Aha. Nebol každý ženatý. Možno ale... bol taký, ale nie každý. Neprisudzuješ si ty, že nejaká chyba je v tebe, že niečo sa zláknú alebo niečo takéto? Neviem, tak asi áno. No a počkaj, to hľadám sebe, my ti to ale povieme neviem, na konci relácie, že kde je pes zakopaný. Počkaj, tak teraz mám dobre rozumieť tak, že mala si vzťahy po tom rozvode a vždy si ty bola tá, ktorá si dostala kopačky? Nie, že kopačky, ale... Že nechceli to, bývať nechceli, s ňou. Nechceli so mnou žiť. Áno. Nechceli so mnou... Čo, máš taký malý byt? Nemám dom, ale... No vidíš. Nemáš bazén? Ako? Nie, to tam nie. Je bez zakopané, musíš veľký básny postať. Zasadiť strom? Ale nie, to si robím teraz srandu. Vždy som to potrebovala veľmi a to som nedostala. Nie? A chýba ti tá opora okolo toho muža, že ráno sa zobudíš, máš ho tam áno, a takéto, že? To je, také vlastne domáce. To je, áno, to potrebujeme. To tú intimitu potrebujeme všetci. Hej. A keď ideš do reštaurácie alebo do kaviárne, tam nemôžeš mať intimitu, nie. Nikdy. A ty, že si umelkyňa, lietaš chceli. Medzi tými natáčaniami? Asi áno, len to chceli odo mňa. Vždy krásne šaty, ísť do podniku. Čiže prezentovať ich ako doprovod. Ale potom som išla sama domov. Mám takú otázočku. Myslíš, že nie je to s tým, že ten chlap sa zlakne, že tá žena je trošku, viacej zarába, je taká zámožnejšia, že sa tak trošku zlakli, alebo... Neviem. Nevieš. Neviem. Hľadám tú príčinu, lebo... Ja tiež hľadám. Ja som ju teraz našiel, že prelomovou sa stala jej úloha ženy vo filme Malé oslavy, kde vynikol nielen jej herecký talent, ale divákov zaujal aj maďarský prízvuk a najmä sexy figura. Není to v tom, že sa zláknú, že si taká sexy? No ja by som sa toho nezlákol, neviem. Ja by to tešilo. Podľa mňa každý si povie, Ježiš, ona je taká sexy, že však ona má toľko záujemcov, že nebude so mnou. Ale ja aj dobre varím. Ešte aj toto. A starám sa, vieš. A čo vieš variť najlepšie? Okrem segedinu. Ja, všetko, aj také ťažšie maďarské veci. Hej, ale také tvoje obľúbené jedlo, čo máš rada. Také... Tak moje obľúbené to, ako to... To je čo? Čo je synové obľúbené, tak to varím, čo on má rád. A čo má on rád? Napríklad teraz dnes som varila, či piekla som lasagne. Hej, takže talianská ale kuchyňa. Aj talianská kuchyňa, ale predtým bol aj perket cez víkend, takže asi všetko. Si žiarlivá, keď máš vzťah? Už nie. A bola v mladosti som bola, ale už vôbec nie som žiarlivá. Ale ako sa to prejavovalo? Môj bývalý muž bol divadelný, či on je divadelný režisér, ale vtedy, keď sme žili spolu, tak veľakrát režíroval na vidieku alebo inde, aj v iných krajinách. A stále som mu volala, že čo robí, kde je. Tak samozrejme... Taký radar kontrol. Kontrol. A samozrejme nebral telefón ani o jednej v noci, ani o druhej. Už som potom volala aj do divadla, do klubu, či tam nesedí. Tak, aj kolegom už potom si začala, že? Aha. Ale vtedy som bola veľmi mladá a už... Chýbala tam tá dôvera, alebo prečo si
Asi som sa cítila sama. Som mala malé decko doma. Tak to chápem úplne. To je pochopiteľné. Že keď si porodil naposledy, tiež si bol takýto. Jednoznačne, áno. Furt som volal manželke. Alebo jej kamoškam teda. Tým jacej, áno. Ale už vôbec nie som žiarlivá. Už nie si žiarlivá. A není to chyba, že každý chlap sa troška, nech je tá partnerka trošičku žiarlivá aspoň. Ale trošku v sebe zostane tá žiarlivá. Ale nedávaš to najavo, nie? Nie, nie. Tak to, v tom si môžeme podať ruky. To je tak pod úroveň trošku. Podvedla si niekedy partnera? Toto po pesničke. Nech si to rozmyslí, Agi. Takže sme skončili s tou neverou. Dostajme odpoveď, alebo preskočíme. Preskočíme. Koľkokrát to budeme preskakovať? Teraz 10 minút budeme skákať. Keď sme tu... Veľakrát to bolo preskočené. Ako som povedala, som bola... Veľmi slušné dievčatko, naivné, neskúsené. To aj my. A potom sa to nejak... zlomilo. Nejak sa to zlomilo, hej. Prišla nejaká taká okolnosť, že si povedala, že teraz si budem užívať? To nebola okolnosť, ale to bolo ako obdobie, alebo fáza zrelosti, ženskosti, neviem. Aj my sme zažili... mužskosti. Trvalo to celé v ŠMU? Na to trváš doteraz. Stalo sa ti niekedy, že si dostala nejaký nevhodný darček erotického typu? Keď už spomíname toho nášho generálneho partnera Erotic City. Nedostala som nikdy. A čo by si na to povedala, ak by si dostala takéto niečo len zo srandy, ako že by kamaráti, kamoši kúpili? Že pozri, Vladimír už tu má pripravené pre teba niečo. Nie, že príklad, že nemáš priateľa, tak ak spôsme ti donesú jedno. Asi by si ho treskala hlavu. Nie, ja som dosť otvorená osobnosť. Asi by som na to reagovala dobre. Že by si sa... Že vyskúšam. Tak ukáž, vyskúšam. Bola si niekedy aj účastníkom nejakej gangbang party, alebo takéhoto swingers? Nie. Nič? Nie. To ma nelákalo. To ma nelákalo. Ale že si sa do toho dostala, jak teda naivná osoba? Nie, nikdy ma to nelákalo, naozaj. Ja si myslím, že tá intimita je pre mňa veľmi dôležitá. A to je medzi dvoma ľuďmi. A to medzi dvoma ľuďmi. A nemám rada vulgaritu, ale zmyselnosť. A to je niečo iné. Ale tak mohla si sa niekedy... piješ? Máš niečo? Som automat. Díky. Máme niečo. Čo máš na telefóne? Čo máš rada? Čo piješ? Mám rada dobré vínka. Áno. Biele, červené, rúžové? Rúžové a biele, ale také... Biele suché, alebo? Suché, ale také veľmi ľahké. Aromatické vôbec nie. Aromatické vôbec nie. Veľmi ľahké. Aké sú francúzske vína? Nie maďarské, ale francúzske. Grüner, Veltliner. Francúzske vína. A také letné, dobre, šampanské, mám rada prosecco. Také letné drinky. Hej. Koktajly, miešané napoje. A to tiež. Nestalo sa ti niekedy, že keď si mala takúto party vínovú, že ráno si sa zobudila a... Som nevedela, že kde som. Áno, toto som chcel sa... Niekdy som. Nikdy sa mi to nestalo. Nemávaš okna. Nie, nikdy. My máme také garážové. Nikdy som nebola až tak... Dvere. Až tak. Nikdy. To si šťastná osoba potom, lebo nám sa niekedy stane, že sa ráno zobudíme a rozmýšľame, čo bolo. A potom ti každý povie, že čo si robil, ale našťastie ja som taký človek, že ja som taký prítulný, takže nič zle. A on je ten energický. Áno. Všetko bolo vždy v poriadku, len zadok nás bolel ráno. Ne? Áno, preto už nepijeme tú vodku. Áno. Teraz si to vypadlo, ja to čítam. Počkaj, najmladšia osoba, to sme hovorili, o 10 rokov mladší partner, bola aj taká, že najstaršia osoba, že neviem, o koľko rokov starší je? O koľko bol najstarší, tak? Tak môj muž o 12 rokov starší. Takže buď veľmi mladý, buď veľmi starý. A to není však. Nie, on je. Robí si srandu. Koľko je podľa teba adekvátne k žene vek? Normálne 10 rokov starší musí byť chlap. Aby boli rovnako... Aby sa psychicky rovnako vyrovnali. Áno, lebo chlap je večné dieťa. Hej, to pre mňa je príťažlivé, keď muž je... Áno. Je trošku vyšší, trošku bohatší, trošku starší, akože to a mám rada. A zjazvenejší. Trošku aktívnejší. Ktorý herec sa ti tak... Ja som dosť aktívna. Ale čo? Takže ty si vlastne tá režisérka, hej? Superiva. Dobre.
Takže už vieme, kde je pes zakopaný. Na záhrade. Preto tam nechce ísť nikto bývať. Tak, Oni dostanú scenár už medzi dvermi, v podstate, čo majú robiť. Dobre. Najkratší, najdlhší vzťah. Alebo... Ja som myslel Loťofo. Ty sa tam zasekol okolo tých mier. Že tam sme stále, že povedala, že väčší, lepší. Najkratší, najdlhší. Stalo sa ti, že niekedy, že niektorý vzťah ty trval len pár dní. Že prišlo, že Ježiš, toto bol taký omyl, lebo chalán vyzeral perfektne, mal jazvy, všetko bol super, úplný ideál, a potom, keď si ho spoznala bližšie, Ježiš, to je čo za čuráka. Alebo príklad, poviem, takú scénu skúsim namodelovať, že pekný chlap, všetko super, celý večer zabávate sa, sranda, zábava, dajme tomu, že dostali ste sa už na tú druhú metu, že by ste išli na niečo a niečím ťa odpudil, že kvôli niečo sa ti prestalo páčiť a utekla si, zdúbkala si. Tak veľakrát utekám. Veľakrát utekám. Kde je tá príčina? Čo ťa vie tak odstrašiť, odplašiť alebo znechutiť? Nehambí sa. Keď je chlap povedať. My to nikomu nepovieme. Poviem ABC, chlap smrdí, je vulgárny. Nechaj ju, nech ona povie. Tak... Som sa narodila v znamení, ja som vodnár. Áno. Takže sloboda je pre mňa veľmi dôležitá. A to nemám rada, keď ma veľmi chcú obmedzovať. Vykorisťovať, pod kontrolou mať. Akože to neznášam, to nenávidím. To je... Vtedy utekám. Ja som vtedy taký istý, to je presne to isté. Ako ja neznášam, keď niekto ti chce organizovať život. Máme čas aj spoločne pre seba, ale zbytok si robíme svoje koničky, svojich kamarátov a tak ďalej. To je a dôvera je veľmi dôležitá. Alfa omega. Hej. A dôveruješ ty partnerom? Preto si im vyvolávala? Áno. Dobre. Takže hneď zálohuješ tú dôveru a potom si z toho sklamaná, keď ti to... Prichytila si niekedy niektorého partnera pri podvode? Nevere. Som sa dozvedela, ale ale nebola si priamo. Nebola som priamo. A veríš takýmto rečiam, alebo si to potom ideš preveriť, že prídem za tým partnerom, pýtam sa, vieš čo, toto a to, čo som, toto som počula, alebo radšej začneš nejako detektíva hrať, alebo... Nie. Okľukami. Alebo povieš, kašlem na to. Tým, že som už taká stará, ako nevera pre mňa, už nie je taká dôležitá. Hej, že vieš prepáčiť, vedela by si prepáčiť. Áno, ak by prišiel ten chlap a ospravedlnil, vieš čo, stalo sa mi taká vec. Bol som na party, veľa som pil, bola tam taká veľmi pekná baba. Potkol som sa, napichol som ju 2-3 krát za sebou. Áno. A ešte týždeň sme boli na Malorke. Ale to je fakt náhoda, ospravedlňujem sa. Nikdy viac sa ti to nestane. Nikdy viac. Už to nespravím. Si sa cítil dobre, tak. Takže dobre. A nepovieš, že teraz ja chcem žolíka. Áno, že ja teraz to bude opačne. Ja sa chcem tiež potknúť. Čo si mám obuť, aby som sa potkala toľkokrát? Ja zmeny. Čo odsvíkala? Dobre. Takže nevracala by si tu kvázi takto. Prečo? Keby sa to stalo, vrátila by si mu to? Vedome nie, ale tá karma, o čom hovorí, áno. No vieš? No ide o to. Išla by si príklad na nejakú party, after party, po natáčaní. No áno. A uvidela by si tam fakt zjazveného telocvikára. Fantastického. Bol by šarmantný, perfektný, zábava. Uh-huh. Asi by nebol hriech, ak by sme sa dostali aj na tú druhú metu. To je málo pre mňa. Málo? Koľko ty potrebuješ? A nie, že koľko potrebujem, ale musí ma očariť aj zo svojou osobnosťou. Takže sex na jednu noc u teba je vylúčený. Musí byť aspoň... A čo tá osobnosť má spĺňať? Čo chceš? Aby bol vtipný, alebo aby bol múdry, alebo čo? Veľa jazykov, aby teda hovoril každú chvíľu inou rečou. Rýchly jazyk, aby mal tak... Humor, hravosť je veľmi dôležitá vec. A to som už povedala viackrát, že pre mňa je najviac sexy vec v tomto veku, keď je niekto... teraz to ani po maďarsky. Môžeš neviem. Povedať ma po maďarsky. Práve, alebo ani po maďarsky mi to... prehodí do translatu. Skús to opísať. Keď je niekto... Zagulatený na bruchu. Nie! Keď je niekto
ako priamy a je... Aha. Je úprimný, takže strší z neho tá taká priamy, že nebude ťa obľúbovať, nebude hovoriť, že vieš čo, tu mám, omylom som tu hodil kľúče od Porsche Cayenne a aha, tam mám chatu, tam mám vilu, tam... Áno, tá priamosť. Priamo, že nechceš takéhoto... Herca v podstate nechceš už, aby sa hral na niečo. Aha, dobre. Chceš, aby ten človek bol úprimný, priamy, povie, vieš čo, ja mám bicykel opretý vzadu, nemám... Opisaj ty túto troška. Alebo teba oprem tiež vedľa bicykla. Počkaj, kde mám ten kľúč do zámku? Alebo však aj tak nemám kde bývať. Poďme k tebe na dom rovno. Berem si aj igelitku z Billy. Sa tam rovno nasťahujem. Však mladý ide na školu. A máš vybavené. Ďalších 20 rokov som ti dopredu teraz nalajnoval. Poďme na etu. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. No, tak sme si aj zatancovali. Perfektná pesnička, musíme pochváliť zas nášho hudobného riaditeľa. Veľmi dobré pesničky vyberá. Poďme sa ešte rýchlo vrátiť našim partnerom. Nezabudneme na penzión Malina v Hronskej Dúbrave, takže ak by si si chcela niekedy oddychnúť, môžem ti to odporúčiť. Fakt, nádherný penzión, perfektný wellness, super bowling, ping-pong a tam sa zrelaxuješ, uvidíš. Super, ďakujem. Máš to tam... asi 800 kilometrov z domu, ale v pohode. Nie, počkaj, sem koľko je z Budapešti? 200 a odtiaľ to ešte ďalších 120. To nie je veľa. To nie, to je rýchlo. To máš na otočku. A tam sa dá oddychnúť. Samozrejme, nezabúdajte, u Belasich sa stretneme v piatok a v pondelok, lebo piatok je zápas Slovensko-Portugalsko a v pondelok Slovensko-Lichtensteinsko, takže tam sa budeme vyžívať pred telkami a fandiť Slovenskej republike, slovenskému tímu. No a náš generálny partner na budúci týždeň nám dopraví nové erotické račičky. Takže máte sa na čo tešiť. Pozdravujeme Erotic City. Najviac aj, sa tešíš ty, aj do nového mňa, mesta. Čo ti príde, že? Ja sa vždy teším. Ja sa vždy teším, lebo tieto veci môžu vyhrať naši poslucháči, ktorí odpovedajú na naše otázočky. Vždy máme tému na každú reláciu a dnešnou témou je letné dobrodružstvo. Či ste zažili, kde ste to zažili, aké ste zažili prípadne. A samozrejme potom vylosujeme tú najlepšiu, najvtipnejšiu odpoveď a posielame nejakú takúto hračičku. No ale my sa vráťme k Ági, lebo máme posledný vstup, iba 9 minút a to je strašne málo na to, aby sme sa dozvedeli. Tak rýchlo nám musíš povedať, čo tento rok môžeme čakať u teba. Od teba. Čo plánuješ? Aké alebo sú tvoje u teba plány? Doma teda. U nej len party. Nejaká party, after party. Tak si pozvali do Budapešti na party. Príďte niekedy. Tam sme smerovali celé toto. Ako zlo už plánujeme, lebo Budapešť je nádherné mesto. Musím povedať, že fakt top. A niekto by nás tam mohol previesť, lebo... Áno. Poďme teda ďalej, keď máme málo času. Takže, práca. Skúšam v divadle teraz novú hru. Niekedy začiatkom novembra bude premiéra. V ktorom divadle? Kettu Šponcina, to je také malé alternatívne divadlo Budapešti. V Budapešti, v centre Naradajúca. A začínam nakrúcať seriál 10-dielový, tiež niekedy asi v oktobri alebo v novembri. Tiež pre maďarskú televíziu? Áno, a na to sa veľmi teším. O čom to bude? Názov Mellékhatás. Vedľajšie účinky. Mm-hmm. A rozoberá tému veľmi tabuizovanú. Teraz neviem, možno to neviem po slovensky povedať. Preloží. Bíroňošák. A takže matka, ktorá vynosí tvoje dieťa. Čiže to sú tie nájomné matky. Čo je nelegálne v Maďarsku. Myslím si, že ani na Slovensku. Vieš čo, dá sa to. Na Ukrajine, že už sa to dá. Dá sa to, dalo sa to aj predtým, len to musí byť dohoda a musí to byť na papieri. Ale myslím, že dá sa, že niekto ti vynosí dieťa. V Maďarsku je to nelegálne a o tom je. V Amerike je to bežné teraz. Myslím, že tam sa objednáva dieťa, že ty si povieš, áno, presne. Aj tuto sa to, myslím, dalo na Slovensku. Áno, lebo kamarát tak, myslím, má dieťa. Tak. Takže na to sa veľmi teším, lebo veľmi dobrý štáb, veľmi kvalitná práca. A vážna téma. Vážna téma. Na to sa veľmi, veľmi teším. Super. Čo je taká tvoja mieta? Čo by si ešte chcela dosiahnuť v živote? Máš nejaké také sny? Okrem toho, že chceš normálneho partnera, ktorý sa s tebou bude... My sme pracovne mysleli teda. Budíte v posteli s jazvou a s diplomou. Teocikára. Vidíš, mala si nám čo povedať. Môj sen, aby som raz hrala spolu s Mads Mikkelsen.
On je môj obľúbený herec. Aha, takže máš taký aj idol hej. vlastne. Hej, hej, hej. Ak by prišiel za tebou... Tak, nemusí mať jazby. On nemusí. On môže všetko v podstate. A ak by ťa požiadalo ruku, nepovedala by si nie, že? On žije veľmi v dobrom, ako má ženu. Jasne, ale teraz hypoteticky. Nie. Len ako hereckého partnera by som chcela. Takže že jeho výkony sú fakt. Áno, áno. Top. Milujem ho. Tvoje ocenenia, ešte rýchlo sa vráťme k tomu, čo si, viem, že dostala si maďarskú najlepšiu rolu, potom s tým českým filmom. Poslední cyklista som bola nominovaná na Zlatú nymfu Monte Carlo, aj film, aj rola. Moja rola, ako môj výkon herecký. Napríklad to bolo veľmi zaujímavé, len sa dostávam k tomu, že tam v scenári sme čítali s partnerom, mojim českým hereckým partnerom, že tam bolo napísané, že sa milujú. To je židovská tematika, veľmi vážna. Aha. Ale v scenári, čo sme dostali, tam bola milovačka napísaná. Ale v tej ďalšej verzii sme to nevideli. Bola, kto to vybral? Bola, kto to vybral. Išli sme. Kde to je, Bože? Chceme mať tú scénu. A režisér čo na to? Že áno, to tam musí byť, ani nerozumieš tomu, že prečo tam nie je. A tú milovačku sme nakrúcali v prvých dňoch. Dobrovoľne. Na silu. Samozrejme. Potom z toho bola láska s tým mojim českým partnerom. Ako veľmi... To prerastlo do vzťahu. Aha. Áno, a to sme cítili hneď. I hneď. Preto ste to chceli tam. Preto sme to chceli hneď. Ako aj to sa stáva. Ako sa volal ten partner? Už si nepamätám. Však to si môžeme pozrieť na tie bicykle, že kto tam bol. Kto chce vedieť, ako sa volá, nech si pozrie ten film. A ja som si vygooglil, že si chodila aj s Maštalírom. Nie, to bol... Bulvár. My sme sa len kamarátili na škole. Dobre teda. Tu napíšu niečo úplne iné. Tak aj to bulvár. Bulvár bude vždy písať to, čo sa im hodí. Áno. Neviem, ale svedčí im to spolu. Aký šport obľubuješ? Posilovňa alebo niečo? Kardio alebo... Kardio. Aerobík a také veci. Kedy si hrala naposledy hádzanu? Veľmi dávno, ale niekedy sa mi sníva o tom, že hrám hádzanu, ako to mám nejak v sebe, ale už asi by som na to nemala tak, odvahu. Tak lajtovo, nie? Tak, lajtovo. Ináč, na Gimply sme mali hádzanu, to som zbožňoval. 10 rokov som hrala, tak to bolo dosť dlhé obdobie. Keby si sa mala rozhodnúť medzi alkoholickou party a zašportovací vo fitku... Treba ti veľa dávať času na rozhodnutie. Tak radšej tancujme niekde. Aj to je aj šport, aj všetko. Tak tanec. Takže dáme si aj jedno vínečko tak pri tanci. Takže... Igen. Čo by si v sexe chcela zažiť? Všetko som zažila. Všetko si zažila. Dobre. Aj orgazmus občas. Pred niekoľkými rokmi som začala tancovať tango. Mne sa veľmi páči. Argentínske tango. Veľmi zmyselné. Áno. A vlastne to chcem zažiť aj v posteli, čo v tanci, lebo to je niečo výnimočné tam. V podstate ulizané vlasy, aby mal ten partner. Pocitovo. Pocitovo. Myslíš si, že tí tanečníci sú lepší milovníci ako tí bežní ľudia? Ja si myslím, že áno. Že? Lebo cítia toho druhého. Cítia ten rytmus. A najmä tango je špeciálne niečo. Áno. Že tam nemáš kroky, ktoré sa naučíš, ale improvizuješ a musíš cítiť toho druhého. Záleží ti na partnerovi, aby bol uspokojený. Nie, to je partnerský vzťah. Áno, lebo sú ľudia, ktorí sú sebecky, myslia na seba. Ja si myslím, že ja vôbec nie som. Mala si aj sex v aute? Áno. Už vidím našich poslucháčov, ako slintajú pri tých svojich rádíkach. Už si ho tak žmolia. Ne. Na aké povery ešte veríš, okrem... Rikiem povery. Okrem tej kármy, samozrejme. Tak čierna mačka, také veci nie sú pre mňa až také dôležité. Ale karma, áno. Riadiš sa podľa hesla, že urobil to raz, urobí to aj druhýkrát? Asi, áno.
Ale vieš, že sa to aj teba týka tým pádom. Na čo ju nahováraš teraz? Že urobila si to raz, urobil už to aj druhýkrát. No. Stáva sa, pozri, život je veľký scenarista, píše rôzne príbehy. Ja si myslím, že keď je človek zdravý, a čo to máš ty spoločné? Myslím tak psychicky zdravý. Keď si zdravý, prebehne ti čierna mačka. Nie, poviem ti, čo povedali americkí psychológovia. Keď sa stretnú dvaja ľudia, sú si navzájom sympaticky, sa priťahujú a keď sa to nestane, to je nezdravé. Čo sa má stať? Dobre, poďme ďalej, mám nemáme to, veľa času. Nemáme času už na také polemizovanie. No, to nie je polemizovanie, to je fakt. To je fiction, to nie je fikcia, to je fakt. Teraz sme v Maďarsku, nie sme v Amerike, tak to bez nás. To je zdravé, to je normálne, ako to tvrdia títo americkí. Zoznámila by si sa s niekým cez zoznámku? Akože? Nie. Preferuješ osobné stretnutie? Áno, lebo neverím v tom, že tak, hej, tá iskra musí byť a tá iskra len vtedy, keď sme v kontakte, keď naživo sa stretneme. Hej. Ale na babi si? Páčili sa ti nejaké partnerky, že by si s ním vedela predstaviť aj ja text? Som sa páčila partnerkám. Aha, bola si obťažovaná ženským pohľadom? Nie, pohľadí? Ale vždy som cítila, že sa páčim aj ženám. A zašlo to niekedy ďalej? A tiež to bol seriál maďarský, kde som sa mala boskávať so ženou, kolegyňou. A viem, že som mala veľmi veľkú trému, že čo, ako bude a neviem. A ako si to zvládla? Strnisko, veľmi dobre. Akože to, aj to nebolo... Aj to nebolelo. Nebolo zle, ale strnisko, akože tá mužská energia a tá mužská tvrdosť... To ti chýbalo? Myslím pokožky, mi to veľmi chýbalo. Takže asi... Vidíš, nebola zjazvená. Takže strnisko, áno, to je to ďalší bod. Agi, dostali sme sa na koniec relácie, bohužiaľ. Veľmi rýchlo nám to ubehlo. Bolo nám tu s tebou fakt super, akože sme sa fakt nasmiali a sme radi, že si prijala naše pozvanie a že ďakujem, si prišla až z Budapešti ďakujem, sem. Ďakujem. Dúfam, že si... Veľmi dobre som sa cítila. Dobre, to som na to... Ale krátko to bolo, vidíš, no... Ďakujem ešte raz. Tak dúfam, že do budúcna niekedy, že ťa ešte budeme môcť pozvať. Veľmi rada prídem. Budeme radi. Dámy a páni, prajeme vám príjemný večer. Na budúci týždeň v stredu sa znovu počujeme o 22.00. Buďte nám verní. A ak by ste si chceli vypočuť túto reláciu, nájdete nás na YouTube, na Spotify. A tak. A tak dobre. Takže Agi Kubík. Sia. Kalameša ešte. Servus tok. Dobrú noc. Dobrú noc. Kefán je aj na WhatsAppe na čísle 0917 259 820 alebo na Facebooku či Instagrame Rádia Viva. Posielajte nám vaše hlasovky alebo nám píšte.